Tento podcast vám prináša LV Sport a Pro Agility. Ahojte a pozrite sa, aký som pekný. A všetci sme. Vidíte to? Najkrajší sme. Všetci. Takýto sme krásni a takýto nádherný vás tu vítame. Tí, ktorí nás počúvajú, máte si to zapnúť na YouTube. Priatelia, sme radi, že môžeme medzi našimi partnermi a ďalšími priateľmi, kamarátmi a podporovateľmi privítať aj LV Sport, ktorý sa pridáva k Pro Agilitám a vie, ktorý slovenský futbalový podcast o našej najvyššej futbalovej súťaži je najlepší. A je to ten, v ktorom sa bavíme o lige. Ahojte, máme na sebe nádherné, krásne veci od LV Sport, ktoré budú čoskoro v predaji, ak hovorím správne. Yeah. A vy si ich budete môcť zakúpiť, podporiť nás, podporiť toto štúdio, podporiť týchto našich partnerov a tešiť sa z toho, že môžeme spoločne zdieľať túto obrovskú radosť a rozširovať povedomie o tom, ako sa spoločne bavíme o lige a veríme, že nám to pomôže hlavne už nejakým tým aj lepším marketingovým a neviem akým aktivitám, ktoré taktiež nutne potrebujeme, aby sa to všetko šírilo ďalej, aby sme sa mohli stále baviť viac a viac. Ešte raz, čaute, je tu Hamšo. Čaute. Je tu Arpi. Čaute. A je tu Zvolko. Čaute. A celé mená týchto chlapcov nájdete v popise. Dnes ich vynechám, máte smolu. Poďme sa baviť o tom, čo sme zažili a sledovali v podstate na diaľku počas zimnej prestávky, pretože počas celej tej pauzy sme sa tu viac menej ani nevideli. Takže to nejak zhrnieme pri všetkých kluboch. Navrhujem, aby sme išli od spodu. Aby sme išli od posledného miesta nahor. Ty si tu, tatko. A presne tak. Inak, to treba povedať, gratulujeme ti srdečne. Ďakujeme. No áno, inak. Krásne. Máme o jednu followerku viac v tomto momente. Áno, 3 kg 40 a 50 cm. Papa, kaka. A aj spí. Áno. A zatiaľ aj spokojne spí. Ja síce veľmi nie, ale to nevadí. Takže ďakujem pekne. Vlasy ti už nevypadajú, Mišo. No tak... Ale si ostrihaný. Alebo opadaný. Keby mi vypadli, máme spomienku na ne ešte na tomto obrázku tu. Áno. To už... Áno, inak treba povedať, že vlastne toto je posledný Mohikán, že tu ešte Michal. Má tam také číro. Tu ešte má. Michalová pišulka je tam. A keď sa ešte bavíme o tých produktoch, tak ja by som rád upozornil napríklad na to, že Braňo aj s chalanmi urobili takú špecialitku, keď dáte vlastne ľavý rukav. A je tam nejaký odkaz na tú ligu, kde vlastne v našej najvyššej súťaži je tam samozrejme titulárny partner. No tak my sme si dali logo, ale je to teda 3D. Ale my máme partnerov na druhej strane. Presne tak, je to zase nejaká pridaná hodnota a na e-shope si budete môcť niektoré veci aj voliť. A ešte by som povedal, že tieto veci vidíme dnes poprvýkrát, aj my sú to také prototypy, povedzme, takže niektoré veci ešte na tom tričku zmeníme, ale aj to na sú... čapici. A presne tak. Čiže to sú už len kozmetické úpravy, ale plus, minus takto nejako by mal vyzerať náš prvý merch a ja si myslím, že na dočakávania sa podaril. Je to tak, vyzerá to Fantázia. super. Aj materiálovo, inak ak by ste chceli vedieť, potom veľkosti L-ko ja mám a sedí. Takže môžete sa pýtať. Ešte raz pre tých, ktorí nás len počúvajú, bavíme sa o merči, áno. Máme na sebe trička, mikiny, Marek má aj šiltovku. A budú aj ďalšie veci, budú podsedáky, tak, aby vám nebolo zima na vaše zadky. A dokonca budú aj chrániče a chalani, akože zoberte si, že jaká to bude nadstavba, že keď to niekoho skritizuješ, ale keď by niekto hral ešte v tých chráničoch. Ty koko. Ja si myslím, že my by sme ich mali rozdávať potom. Ale to musíte nosiť na štuckách, chalani, aby to bolo vidno. Alebo vieš čo, budú mať tak obťahnuté tie štucne, nejaké svetla, že cez nich bude tú moju pišulku akurát iba vidieť. Tak... Nie, ale tak keď sa robia diery na lítkach, tak z opačnej strany jedno. Áno, alebo chrániče na lítko. Tak. No, tak potom Peťoček, lebo je náš fotomodel. Ale to neviem, či takú veľkosť robíme. To je móda pre moletky. Takú moletné dámy. Takú veľkú hlavu nemám. Dobre, takže sledujte, podporujte, o všetkom budeme ešte informovať a ďakujeme aj Pro Agility, že tu sa môžeme naďalej takto stretávať, aj LV Sport, že vám vďaka týmto stretávkam môžeme ponúknuť aj niečo viac. Všetci ste úžasní a super. Zlaté Moravce. Tie sú po jesenej časti od zlatých sponzorov a Zlaté Moravce. Dobrý si taký kontrast, lebo však Zlaté Moravce oblieka LV Sport. Áno.
To som chcel presne Čiže povedať. náš nový obľúbený klub? Áno. A ešte ja by som doplnil, že takto na ďalku ďakujeme aj Majovi Rybárovi a Bráňovi Kondračíkovi, čiže vďaka nim Menovite. Je táto spolupráca momentálne reálna. Raz budete v titulkoch medzi patronmi. Dobre, poďme na to. Zlaté Moravce, ktoré sú po jeseni v tabuľke posledné, rezonovali na sociálnych sieťach a vo futbalovom dianí Československa v posledných týždňoch. Až moc. Vzhľadom na ten dohodnutý, cez Twitter dohodnutý zápas so Sláviou, v ktorom nahradili Slovan. A áno, rezonovali miestami možno až moc, ale aj takto sa dá. Poďme si povedať niečo viac. Čo sa vo Viane udialo počas zimy? A neviem, teraz sa ospravedlňujem, áno, som veľmi nepripravený. Kto z vás má konkrétne informácie, kto bol nejaký? Ja som bol v nedeľu vlastne v Prahe. A ty si bol v Prahe, áno. Začni od konca. Ja som bol v nedeľu, začneme od konca, že v nedeľu vlastne som cestoval do Prahy na ten zápas so Slaviou. Od začiatku, akože sa to zorganizovalo ako veľmi pekná myšlienka. Myslím si, že aj ten zápas na generálku proti Zlatým Moravciam vlastne na Slaviu prišlo nejakých 6 000 ľudí. Veľmi pekná iniciatíva aj od Vionu, že zorganizovali ten autobusový zájazd, že tam bolo cez 200 fanúšikov Zlatých Moraviec, takže to naozaj bol to taký malý futbalový sviatok, by som povedal, s tým, že teda sa ešte pomohlo dobrej veci. Trošku takú pachuť vo mne zanechala organizácia na tom zápase, pretože vieme, že Vion má nového PR manažéra. Tima Pavlíka vlastne nahradil Matej sa volá? Matej Zima. To je ten za 4 milióny, čo prišiel? Áno. A je to vidieť, že to je proste mladý chlapec, ktorý jednoducho sa musí ešte veľa učiť, aby to organizačne bolo zvládnuté tak, ako sa na prvoligový klub patrí, pretože vznikla tam taká situácia, že vlastne po zápase sme nevedeli, že či sú rozhovory, českí novinári nám vlastne oznámili, že mixzónu zrušili na tento zápas a že bude vlastne len tlačovka. Takže sme sa spoliehali, viacerí slovenskí novinári sme tam vlastne sedeli v tom presku a pozreli sme si tlačovku Jindřicha Trpišovského a potom sme teda čakali, či príde Michal Hyb. Opýtal som sa tuto ich PR manažéra teda, že kedy príde, alebo že kde je, tak jeho odpoveď bola neviem a asi za 3 minúty mi povedal, že oni už všetci odišli, že už na štadióne nikto z Vionu nie je, takže som nemal nahraný jediný rozhovor, keďže to bolo teda takto zorganizované. Takže som naháňal potom Vion po Prahe a šiel som za nimi na hotel, aby som niečo nahral. Čiže vytočilo ma to, lebo naozaj dávali strašne veľa energie do toho proma na ten zápas na sociálnych sieťach. Už úprimne poviem, že akože pekný počin všetko, ale už mi to liezlo na nervy. Každý boží deň čítať proste o virtuálnych trdelníkoch a o hentom a o tomto a už toho bolo podľa mňa moc a potom vám to zanechá takú pachuť, že vlastne PR tým robí na Twitteri 3 týždne neskutočnú show, ale potom nie sú schopní vlastne zorganizovať takto pozápasové rozhovory, tlačovku jednoducho, takže toto vo mne zanechalo takú pachuť, ale na druhej strane hovorím, že pekná myšlienka všetko. No a k samotnému zápasu, aby som aj niečo povedal, tak videl som teda nové posily a Vion síce nemali šancu, jednoducho tak Slavia zapla, tak ich za 8 minút vybavila, bolo 3-0. Ale bolo vidieť na niektorých tých hráčoch už, že môže byť veľmi šikovný a veľmi platné posily. Dráme sa mi celkom páčil, taký silný stoper, zvládal súboj s Mojmírom Chytilom, čo teda nie je nič jednoduché s českým reprezentantom sa tam zrážať. Veľmi ma prvých 20 minút zaujal Tabatadze, o ktorom som si dovčera myslel, že je Tatabadze. A Míšo je Tatabadze. A bol behavý? Bol. Tak on má Tabata v mene. Tabata, tak... no. Bol veľmi šikovný aj s loptou na kopačke, vedel 1-1, 1-2. Pravdou ale je, že po tých 20 minútach tam spravil taký dosť hlúpy faul, by som povedal na to, že to bol prípravný zápas. A potom sa viac venoval nejakým roztržkám a podobne, že nebol už tak sústredený na hru a vytratil sa z toho ihriska. Takže to hovorím, za tých prvých 20 minút ma zaujal, ale potom už to nebolo bohvie čo. No a celkom dobre sa ukazoval aj Ginjolava, ľavý obranca. Dosť, aj tým, jak sa oblieka, aký má teda ten štýl oblečenia, že ponožky a takto štucne ako nosí, aj tým pohybom mi strašne pripomína Olivera Jansa z Trnavy. A
ale šikovný, tiež vedel dobre zaútočiť, dobrý center, akurát teda, že má také Lucas Lovat vibes, že do defenzívy moc Čiže títo ma zaujali asi tak najviac, títo traja hráči. Andrija Balič je vidieť, že tam sú asi nejaké resty proste, lebo nebol až taký výrazný, ale zase na druhej strane povedzme si, že s takou kvalitou, ako má v strede zálohy, Slavia sa v inom v lige nestretne. Takže nie je mu ani moc nejako čo vyčítať, jednoducho tam ich rozdupali. No a čo ma zaujalo je Adam Brenkus, ktorý má postavu ligového futbalistu. A som ho chválil na hoteli, že kokos Brenky, že ty si tak schudol, ale že životná forma, no. Ja som pozeral tie fotky a ja som to študoval, že či to akorát z takého dobrého uhla bol fotený. Ne, fakt je schudnutý. Ale vyzeral naozaj chudšie. Pózoval tam. Nie, on dal na Instagram, myslím, nejakú fotku zo zápasu a tam je tak z boku, vieš, že ten dres vie niekedy klamať. Ale dobre, super, chválime. A Brenky zajtra už na Instagrame. Ďakujem LV Sport za fantastické elastické tričko, ktoré mi tvaruje formu. Sťahovacie. Vidíš to je tým presne. A kto vie, či nemal Brenky pod dresom merch? No. Čiže hovorím, že ten zápas nejako veľmi výpovedný, čo sa Vionu týka toho, ako to bude vyzerať na jar nebol, lebo tak stáli proti obrovskej kvalite, to sa mohlo skončiť výrazne vyššie ako výsledkom 4-1, pretože Slavia už tam potom niektoré tie akcie predvádzali už doslova exhibíciu, prepúšťali si to tam v 16 všelijako a podobne. Čiže zápas nám, alebo teda aspoň mne do tej jary veľa neukázal, ale minimálne bolo teda vidieť, že tí hráči, ktorí prišli, že by mohli byť posilami, ale uvidíme, ako bude Vion vyzerať teda v tých zápasoch teraz cez víkend už napríklad s tou Banskou Bystricou, kde nebude tá obrovská kvalita na strane súpera, ako bola teraz. Ale bude k menu polievka. Zase raz. A Kuzma? Ešte by ma zaujímal. Veľmi dobre druhý polčas. Prvý polčas hral Filip Balaj a nehovorím, že hral zle, zrážal sa tam, akože snažil sa, aj ho vlastne pochválil tréner Trpišovský na tlačovke, že znepríjemňoval to ich stopérom veľmi dobre, ale Kuzma druhý polčas, toľko lopt, čo dokázal zakryť. Prakticky on bol jediný hráč, ktorý na polovici súpera dokázal loptu zakryť, podržať. Nakoniec za to bol odmenený aj gólom, takže Marek Kuzma veľmi dobre. No, ja si myslím, že od čias Filipa Balaja, keď tam mal teda tú výbornú formu, je to po dlhej dobe útočník, ktorého majú Zlaté Moravce. Ja keď som videl, jak hral a keď som videl tie fotky s Melírikom so všetkým, tak ja som ho chcel včera na storku napísať, že 35 is the new 25. No, omladol s tým Melírom, že? Keď si to tak zoberiete, tak on išiel kariéru končiť už do Dubnice, potom išiel kariéru končiť aj do Podbrezovej a teraz teda pokračuje v Zlatých Moravciach zase. Ale tak on je, že vieš, ak je to v angličtine, že years old, tak on je, že years young. A ja si dokonca pamätám, keď sme v rámci futbalnej tu vysielali druhú ligu a v Dubnici sme boli často, pretože jednak hrali dobre a vtedy ten výber tých zápasov vyberal si najlepšie, keďže si vyberali jediný. A samozrejme mali výborné podmienky na priamy prenos a ja si pamätám, že Marek Kuzma prichádzal do Dubnice s tým, že už sa začne venovať aj trénerskej kariére. Takže to je brutalita, jak sa on drží. Hovoria o ňom teda, že on si strašne stráži aj stravu, dbá o seba, takže on je veľmi dobre pripravený a za mňa Zvolo tu vymenoval viacero tých mien, ja som takisto na nich zvedavý, ale za mňa najlepšia posila z pohľadu toho, že ak zohľadníme, že druhá šestka a porovnáme Podbrezovú v druhej lige a koľko nám dal Marek Kuzma gólov, aké úlohy on mal v Podbrezovej. Pardon. Skvelé. Tak máme tu aj promo nejaký. A teraz nás YouTube zruší. A čiže iba to doplním, že ja si myslím, že Marek Kuzma môže byť výborná posila, aj čo sa týka, že tam môže byť zaujímavý počet gólov v tej dolnej šestke. No ešte teda, aby sme to úplne zhrnuli, nejaké mená už zazneli, ale ten pohyb v kádri bol taký výraznejší, čo sa týka Zlatých Moraviec a správne treba povedať, lebo tam už bolo treba sa aj slámky chytať a hoci čoho, čo im bolo natrčené. Čiže Balič, Kuzma, Patrik Lukáč sa vrátil do brány, čiže zase staronová jednotka z Podbeskidzia. Tabatadze, Džinžolava, Nonikašvili, to sú všetko posily zo Saburtala, s ktorým teda majú spoluprácu. Sufian Drame na stredného obrancu, Karol Mesaroš na práve krídlo a Marek Švec, ktorý sa teda vrátil z hosťovania v Mijave. No a ešte teda doplním možno nejakú takú informáciu, ktorá sa prepierala na sociálnych sieťach a celá tá aférka s Kukianidzem, ktorý teda
Podľa tých informácií nemal prestúpiť do Zlatých Moraviec, pretože mali v tej zmluve so Saburtalom nejakú konkurenčnú doložku alebo niečo na ten štýl, že teda nemohol prísť do Zlatých Moraviec, ak nebol hráčom Saburtala, tak údajne teda podľa Mareka Ondrejku to tak nebolo. Objavila sa možnosť angažovať Mareka Kuzmu a to bol vlastne ten istý post, tak sa rozhodli pre túto alternatívu. A preto tam Kukianidze teda nebude pokračovať. Inak Gruzínci po tomto prestupovom okne sú tretím najpočetnejším štátom alebo treťou najpočetnejšou enklávou v našej najvyššej súťaži. 6 hráčov už máme v Nike lige z Gruzínska. No a viac idete tipovať? Koho máme najpočetnejšieho? Na delenom prvom a delenom druhom mieste koho máme? Nigeričanov. S Čechmi, to je prvé miesto. To som chcel ja tipnúť Čechov. Ja som si robil túto štatistiku. 13 kusov, no a teda nehádaj druhé miesto. Jak to ale zahral, že no? Typnem si. Povedz, druhé miesto. To bol druhý, počkaj. Bude nejaká Ghana. Áno, Ghana. Žilina Afrika. Ghana a Srbsko. Srbsko je. Čiže tam je po 7 z každého. No a Gruzínci teda 6 hráčov, tretia najpočetnejšia enkláva. No a ešte rýchlo odchody. Knobloch, už je v Hradci Králové, Patrik Míč, Milan Kvocera, Robert Stareček, hosťovanie v Seredi, James Weir, Johnson Sumo, Matej Slávik a to je všetko. Čiže prievan pekný, ale adresný za mňa musím povedať a myslím si, že Zlaté Moravce spravili to, čo mohli na to, aby sa pokúsili o záchranu na jar. Ja som sa počas vlastne tejto prestávky, už si ani nepamätám, s kým bavil na tému Zlaté Moravce a ja musím povedať, že Zlaté Moravce toto naozaj myslia vážne, pretože bavili sme sa tu o platových podmienkach Balaja, že na ich pomery, keď ho prilákali, to muselo byť proste niečo neuveriteľné, čo museli vyťahnuť na stôl. A teraz chlapci, čo museli dať Baličovi. OK, boli tam objektívne veci, pre ktoré on musel ísť určite s platom dole, ale ja by som si typol, že toto je rekord Vionu za všetkých tých... Koľko oni sú v lige? Vion? No, od 2010. No, tak cca za tých 15 rokov, čo fungujú na ligovej scéne, si myslím, že toto bude platový rekord. A keď sa im Balič teda udrží zdravý, lebo vieme, aký on je z cukru svojím spôsobom, že má dlhodobé problémy s chrbtom a aj kariéra bola viackrát ohrozená, tak to môže byť ešte zaujímavé. A myslím si, že to bude zaujímavé práve na tých spodných priečkach tabulky. Možno určite aj zaujímavejšie než v tej hornej šestke. Ešte doplním k tým Gruzíncom, že ja mám také indície, že nie sú úplne do kabíny. Že to, čo Zvolo videl pri tom Tabatadzem na ihrisku, tak takí majstri sveta sú svojím spôsobom aj v šatni. Takže uvidíme, ako sa to trénerovi Hýpovi podarí udržať v nejakej kope. A myslím si, že z jeho strany to bude taký ten oldschoolový pragmatizmus, aby sa tie body zbierali a už teda na tú krásu sa nepôjde. Aha. A tak retro sa vracia do mody vždy. Ideme ďalej? Ja ešte by som to možno nejak tak počiarkol, že ma príjemne prekvapili v tom prestupovom období a myslím si, že z tých ašpirantov nechcem mať nejaké unáhlené závery, ale niektorí ma výrazne sklamali viac. Však môžeš menovať Košice. No však. Tak ale vidíš to, ty si to pochopil presne medzi riadkami. Takže tak, ako sme sa to napríklad na tému Košic bavili, však prídeme k ním. Však sa aj budeme, aj my sme sa bavili ešte s Marekom pred nahrávaním. Ale to som chcel iba povedať, že tak, jak sme sa to bavili, že vráti sa veľa hráčov, áno, budú mať ten silný káder, tak ja si myslím, že minimálne na papieri teraz akože Vion priložil to polienko, aby to bolo zaujímavejšie ešte. Inak tam ten ťah s tými Gruzíncami, ono je to taký hop alebo trop, ale tie mená, ktoré prišli, tak to sú poprední hráči z toho klubu a poprední hráči aj z ligy, treba povedať, lebo Tabatadzeho pripomíname, že chcel aj Slovan v lete a dlhodobo patril k tým najlepším hodnotením a pre nich to je taká akože noha do dverí Európskej únie a na ten trh. Áno. Oni podľa mňa presne prijali toto, že OK, že my vám teraz na pol roka pomôžeme, ale vy nám pomôžete potom ďalej. Hej. Takže ja si myslím, že fajn. Uvidíme. Teším sa na to, bude to zaujímavé určite. Nebolo to také odovzdané správanie väčšiny. Práve naopak. Mužstiev v dolnej časti tabulky, teda až na Košice. Zemplín Michalovce?
Sú. Takisto solidný. Matúš Marcin predĺžil zmluvu, nič podstatné sa nestalo. Ideme ďalej. Môžeme ísť ďalej. Pýtal som sa, že k tomu držal pištol pri hlave, keď sa toto udialo. A že vraj to bolo dobrovoľné. To je ale veľký bonus pre Michalovce toto. Aj poviem tak, že klobúk dolu pre Matúša. Ešte mi napadla jedna vec, že či ho ani nechcú predať za viac. Keď podpísal. Alebo predať. Zostaňme pri tom, že či ho nechcú predať. Tak vieš, Žilina predĺžila s drvivou väčšinou chalanov, ktorí išli teraz preč. No. Myslíš, že by sa Karvina buchla po vačku teraz a zalovila v Zemplíne? Že by im dali nejakých 20 000? Tak 15 nechceli dať za Madleniaka, tak... no. Ale ne, dobrým, že klobúk dolu aj pred Matúšom, že myslím si, že pri tej jeseni, ktorú má za sebou, neviem, presne nepočul som o tom, že by mal nejakú konkrétnu ponuku, ale viem si predstaviť, že nejaký záujem tam byť mohol, že napriek tomu zostal v tých Michalovciach, kde ich čaká náročná jar, budú hrať o záchranu a je vidieť, že to je srdciar, že má ten východ v srdiečku a asi teda chce počkať ešte tam v Michalovciach, kým ten Prešov postúpi, aby to mohol prestúpiť. Že by mal bližšie domov. Ja musím povedať, pri Michalovciach videl som fotky zo sústredenia v Turecku a keď sme sa bavili o Kuzmovi, mne sa zdá Žovčak, že vyzerá ešte mladšie. Inak to je pravda, že ten Žofa normálne teraz po tom zranení zás vyzerá jak mal 30. Áno. To je... Je možné, že po tom zranení viac trénoval, že viac bol aj s mužstvom, aj to sústredenie mu pomohlo, že bol taký opalenejší, ale ja teraz som videl, že Žofa je späť nejaké fotky a on naozaj vyzerá ešte lepšie, ako pred tým zranením. Uver. Keď sa ti podarí nejaké sporenia založiť do toho hypotéka, cinkne to, nejde spokojnejší. No a to je jedna z posíl teda, ktorú môžeme zaradiť určite do tejto kategórie. Ďalšou je aj predĺženie hosťovania do konca sezóny pre Žigu Freliha. Druhá kľúčová Čo osobnosť. je veľký krok. No a ak to mám ešte nejako skompletizovať, tak Dzocenidze na stopéra, gruzínsky, ďalší z tejto enklávy. Veremiev, Ukrajinec, to je univerzál, to ktorý môže... Veremiev, myslím. Veremiev dokonca? Dobre, tak toto si ešte poriešime. Aj pozrieť pre istotu, ale Veremiev sa daj to do toho dokumentu. Dám. No, v každom prípade univerzál, stoper, ale aj ľavý obranca. Samuel Ramos, to je produkt vlastne toho scouting tripu, ktorý mal Peter Struhár v Španielsku. Áno. A vraj zaujímavý typ hráča. Aj chalani hovorili, že sa ukazuje veľmi dobre. Taký do rozohrávky, kvalitná strela spoza 16, čiže taká skladačka, ktorá tam chýbala, súčiastka. Enzo Arevalo, teda do ministry, to bude mať ďaleko. Ale to je presne hráč, presne čo mi napadlo. Na Šíravu, presne. Na Kamenec. Ešte je zima, tak dúfajú, že zatiaľ to zvládne. Ale v dolnej šestke on bude brutálny ťahový hráč. Nebude, lebo už bude teplo. Potom až na záver. Tak ale ja som, ty vieš, ja som myslel, že ťah na branu alebo na Kamenec. V každom prípade... Na baráž s Prešovom bude v pohode. Ťah na baráž. V každom prípade, keď skončil v Banskej Bystrici, tak prvé, čo mi trklo, že do Michaloviec by sa hodil úplne a pomohol by. A Janis Niarcho zatiaľ s ním nie je veľmi spokojný. On si ide takú tú svoju líniu z Dunajskej Stredy, že nie je veľmi výrazný. A posledné meno, ktoré by mohlo prísť, je teda Filip Lesniak. Prvé, čo som sa pýtal, je, že prečo nie do Košíc, keď tam má celú rodinu a vraj teda oficiálna informácia bola, že tam majú pretlak na tú pozíciu. Neviem, že... Či to nie je len medzikrok. Možno, že a tam sa choď rozohrať do Michalovic na pol roka v lete, vieš, so šálom. No, neviem, možno robili špagety a zakričal tam, že pretlak, vieš, tak oni zrušili telefón. Neviem, čo to bude, ale v každom prípade toto je na dobrej ceste. Ja som, priznám sa, Filipa Lesniaka nevidel hrať, odkedy nastúpil do Premier League na pár minút. A odvtedy som ho nevidel v akcii. On je v druhej Poľskej, myslím. Teraz je v druhej Poľskej, vo Wisla Płock. Počuj, ale s tým pretlakom, či to skôr nemysleli, ako tam podľa mňa platové problémy budú. Vieš, že proste tam tí hráči majú naložené a ja si myslím, že takej Kristy, čo sa tam proste nehrá za 3000. On tam vždycky sa pobije s niekým na tréningu. Čiže skôr by som to sledoval tak, že proste majú tam veľa streďakov, Grešák takisto musí mať solidný plat, Kristy, čo sa to. Finančný pretlak. Galovič hráč takisto do stredu.
Galovič, hej. Však k tomu sa ešte ku Košiciam dostaneme, to je kapitola sama o sebe. V každom prípade Michalovce takisto a rovnako ako Zlaté Moravce ma prekvapili, že sa buchli po vačku. Že nečakal som, že tam bude taký vzdor. Či to nebude trojský koň? Že vy? Košický trojský koň? Vlastne. A je tam viacej nejakých koní, čo by to mohli? A ty si zmapoval tie príchody, ešte vlastne Papu Mendeš skončil. Áno, a takisto aj Dano Pavúk, ktorý sa opäť presunul za Marekom Petrušom. Ale vraj teda on chcel ísť do Prešova a dohodli sa na nejakých takých podmienkach výhodných predčasného ukončenia. Papu Mendeš je zranený. Aj on naspäť chcel ísť do Prešova už pred sezónou, len Petruš ho zlomil na Michalovce. Áno, dobre spravil. Čo zahral si ligu ešte pol roka. No, v každom prípade takisto zaujímavé tie ofenzívne príchody. Myslím si, že to vystúžili v Michalovciach. No a tieto dva týmy stále teda pripomínam, že čakajú na víťazstvo. A už by to teda malo prísť, dúfam teda. No, som zvedavý, že či do konca základnej časti vyhrajú. Michalovci majú teraz v Podbrezovej zápas. Vion s Bystricou. No. A Michalovci ešte majú potom Podbrezová, Ružomberok, Žilina. Žilina a potom Vion. Šláger s Vionom. No, tak tam by sa to už mohlo nejako remízou 2-2 skončiť. No, úplne, že 4-4. Vieš, že ešte budú vyhrávať jedni, že 5 minút pred koncom 4-1 a proste... Ja som tak mal, nie? 15 minút do konca vyhrávala Dukla v Zlatých Moravciach 4-1, 4-4 to skončilo. No jasné, to bol vtedy taký ten nezvládnutý zápas. Áno, Peťo Zimba. A ešte treba povedať, že oba týmy boli na sústredení v Turecku. Tak. Takže last minute výhodné. A poďme do Košic. Poďme do Košic. Ideme. A potom si nechám jednu myšlienku. Vlastne. Nechaj. Drž. Nie, akože až keď zhrnieme aj tie Košice. No tak máte k ním niečo? No, začal by som asi tým, že mali sme takú predikciu vlastne my tu všetci pred zimnou prestávkou, že tam bude veľká obmena kádra, že veľa hráčov skončí. Len ich to trošku prefackalo, lebo hneď prvý, ktorý mal skončiť takto nedobrovoľne, Marcel Vasil ich rozniesol v médiách, takže... Ale keby mu nezobrali tie šušťáky, to bola hlavná chyba, tak nikto o tom nevie. No. Čiže myslím si, že toto im spravilo dosť veľký škrt cez rozpočet, že vlastne Marcel toto urobil, akože za mňa urobil správne, pretože takto sa proste k hráčom chovať nemôžete. A aspoň v mojich očiach to celkom sympatické fungovanie Košíc, tak toho nováčika, ktorý má pekný štadión, sa stavia, stabilizovaný finančne klub a všetko, v mojich očiach to Košice trochu zhodilo, takéto jednanie s hráčom. A myslím si, že by tam tých koncov asi bolo viac, keby sa toto nestalo, že ten Marcel to vyťahne von, že by im to prešlo. Takto tam tých odchodov z Košic až toľko nebolo, ako sme možno aj čakali. Príchody síce boli, ale za mňa osobne ani si netrúfnem povedať, že či sa dobre alebo zle posilnili, lebo všetko sú to pre mňa také mačky vo vreci. Toto tu mám aj ja napísané, presne, že mačky vo vreci. A lebo pozrieš si to iba vlastne z toho hľadiska, že si pozrieš vlastne vyprávaj. Nejaké tie profily tých hráčov a na Transfermarkete tie štatistiky a podobne, tak vieš, keď si pozrieš napríklad toho Obuneta, ktorý teraz hral aj s Trnavou, tak to je chalan, ktorý hral na jeseň 170 minút v maďarskej lige, takže vieš, je to posila, keď navyše neprišiel z Ferencvárošu, prišiel z DVTK, čo teda je taký, povedzme, že priemerný klub v Maďarsku. Čiže že či toto je naozaj posila, lebo maďarská liga málo sa tu na Slovensku sleduje, ale ona teda vôbec nie je až tak odskočená od tej našej slovenskej. Takže myslím si, že priviesť lavičkového hráča zo stredu tabuľky maďarskej ligy, aspoň za mňa to nie je nejaký veľký kauf, z ktorého by som mal hýkať. Teraz tu má Mišo otvoreného toho Innocentiho. Nasima nevinného. Áno, Nasim Innocenti, takisto, proste máčka vo vreci. Veľa toho neodohral za poslednú dobu.
tak sám som zvedavý, že je to taká konkurencia pre Žana Medveda, že to je stoper. Žana Medveda, stoper, no. Taká konkurencia pre tie stoperské pozície, kde sa potrebovali posilniť. Posilou pre nich určite aj to, že sa uzdravil Domino Kružliak, ktorý im v tej defenzíve určite pomôže, ale hovorím, tí hráči, ktorí prišli zvonka, mne to nepríde ako nejaké strašne veľké posily, ktoré by mali tie Košice vyťahnuť vyššie. Očakával som trošku niečo iné. Očakával som, že možno nejaké väčšie slovenské meno, nehovorím, že na úrovni reprezentácie, ale že nejaký taký hráč, ktorého veľmi dobre poznáme. Vieme, že tam bol záujem od toho Martina Regáliho, tam to nakoniec padlo. Tak nakoniec poprichádzali vlastne len legionári. Prišiel im Zion Jones, ktorého teda poznáme, pretože bol v Spartaku sa taktiež nejako výraznejšie nepresadil, hoci bol šikovný, má veľmi dobré zrýchlenie. Je to taký skôr ťahový hráč ako technicky 1-1, ale rýchlosť má, len že posledné, čo ho evidujeme, je, že hral v Spartaku a potom paberkoval proste tam s Bečkom Ferencvárošu a podobne. Čiže takisto to si nemyslím, že je nejaká úplne obrovská posila, ktorá vás vytrhne z biedy. Takže hovorím, že také rozporúplné pocity z toho mám, lebo hovorím, sú to mačky vo vreci. Nevideli sme tých hráčov nikdy hrať. Dobre, teraz sme videli Obuneta, lebo hral s Trnavou slovenský pohár, ale musím povedať, že celkom ma zaujal, povedzme, ale Arpi dobre hovoril, ešte keď sme sa bavili v redakcii, že to je taký kus za Tidžaniho Ananeho, takže uvidíme. No. Ani ten Tidžani nebol zlý hráč, ale jeden strelený gól za celú jeseň, síce nožničkami, ale jeden strelený gól za celú jeseň. A oni potrebujú proste tie čísla tých gólových hráčov, lebo však zoberme si, že najlepší strelec je Žan Medved, ktorý dal 5 gólov, ale 3 dal v posledných 2 kolách. Takže neviem, no keď som si myslel, že po zimnej prestávke Košice ten káder poskladajú tak, že už nebudú mať problém so záchranou, tak teraz, keď už vidím, ako ten káder reálne poskladaný je, tak si to nemyslím, že oni sú vonku z hry o záchranu. Práve naopak. Pekne sa namočili do toho. Ešte prepáč, ti do toho skočím iba. Brankár Cristiano Figueiredo za mňa osobne zbytočnosť trochu, nie? Tak oni zbierajú brankárov. Pri tom brankárskom zložení, ktoré tam mali, dobre, Matúš Putnocký bol flop, nepresvedčil svojimi výkonmi, ale stále, aj sme to tu opakovali, proste mali Freddyho Valacha, ktorý by mládežnícky reprezentant, ja čo si ho pamätám ešte z Petržalky, z Bčka Slovana a podobne, tak chytal vždy výborne aj za repre, čo si pamätám, takže trošku ma to mrzí, že sa voči nemu takto zachovali, že sa takto tak zachovali aj voči... do toho tréningu, že ako na tom reálne je. To je pravda, ale že ako sa zachovali vlastne aj voči Matúšovi Kyrovi, pretože zase nemyslím, že áno, však boli tam chyby, po ktorých dostali góly, ale nemyslím si, že je to úplne post, ktorý oni nejako potrebovali posilniť. Takže, a opäť je to mačka o vreci, lebo vlastne nevideli sme ho chytať teraz ten jeden zápas s Trnavou, ale sám som zvedavý, že či to teda bude naozaj taká posila, že či bude lepší ako Matúš Kyra. Tak oni sa hlavne, ako si spomínal, toho Vasila zlakli, lebo ja som z viacerých zdrojov počul, že mali zoznam, na ktorom malo byť 11 mien, ktorých sa chceli zbaviť a už pri tejto prvej takto stúpili vedľa. Čiže tam to bol podľa mňa prvý zádrhel, no a teraz už chytajú zajaca za chvost. Boli sme pri tých mačkách, tak teraz aj k zajacom poďme. Prísť má Eric Davis, to je viac menej už v štádiu nejakej finalizácie. Za mňa hráč, ktorý v Dunajskej Strede to ťahal cez nejaký ten svoj status legendy klubovej, ale ťahal za sebou aj nohy počas tých zápasov, už často bol zranený. Za mňa, neviem, akože fakt taká posila na tú záchranu, že keď sa chytí, lebo on aj v tom DC United celkom hrával. Áno, že ja som celkom prekvapený z tohto. Mal tam odohraté zápasy plus za Panamu stabilne. No a ďalšia vec, ktorá vás možno prekvapí, viete, kto je na ceste do Košíc? Miško vie, ty nekrič. Na ceste do Košíc, akože do posila ešte? Vieš? Nie, nenapadá mi teraz. Neviem. Mohar Harsala. Prosím?
Prosím. Nie. Áno. Toto Nie. sa rieši. Pamätáme si ten jeho dobrodružný únik zo Slovana na firemnom aute do Španielska. On dostal bán za porušenie zmluvy a toto sa snaží Slovan cez tie svoje konexie, cez Šaviho a Jana Kozáka vyriešiť, aby teda Slovan pristúpil na to, že ten ban zrušia kvázi za výmenou za nejaký splátkový kalendár. Aha. A teda Moha by mohol byť hráčom Košíc, lenže tam je otázne, v akom stave príde. Počkaj, čiže on nehral doteraz. No keď si pozrieš Flash Score, tak on je vlastne pol roka bez zmluvy a predtým to bolo tak, že tuším maximálne 13 zápasov za sezónu odohral. Ale on mal silné momenty, mne ho posielal sem tam Matuško z futbalovej lopaty, že on bežne ešte pri tomto kontraste, čo spravil, že dáva fotky na Instagram vo vychádzkových veciach. Slovanu? Áno. Normálne, že sedí na kave a Míky na Slovan. A Marcela Vasila môže aj poraziť, lebo je tomu zobrali. No. Alebo že v gyme a slovanistické veci, akože veľké bomby. No, tak takéto meno sa nám vracia do ligy. Čo akože v plnej, polnej by mohol byť veľký prínos pre klub, ale momentálne... Ale zase je to taká mačka vo vreci, OK, ale ešte toho mohu nejakými tréningami v tej dolnej šestke, prečo nie, ale ten Davis podľa mňa je ešte taký väčší otáznik, pretože ak si spomeniete na tie kraje obrany košického celku, nehovorím, že to bola nejaká hitparada smerom dopredu, ale tam bol väčší problém smerom dozadu. A ak sa pozrieme na Davisa a na tú jeho typológiu, tak neviem, či je to úplne hráč do obrany, ktorý ti pomôže aj v defenzíve, čo Košice vyslovene potrebujú. No ja som pozeral ten zápas s Trnavou a tam sa veľa nezmenilo. To bolo zlé. To bolo presne, keď k tomu zápasu chceme zabrdnúť, tak to boli presne Košice. Ja som čakal, že tam bude proste nejaký progres po tej zime, že veď teda trénujú spolu. V konečnom dôsledku sa to mužstvo nakoniec až tak nezmenilo, že by tam bolo toľko tých zmien. Vlastne, to je ten prúser. Keď si pozrieme to, tak vlastne koľko tam bolo zmien oproti jeseni. No hral Obunet namiesto Ananého. Anana. Chytal iný brankár. A dobre došiel vlastne Domino Kružliak, ktorý si mi odohral jeden zápas iba. Takže a Domino Kružliak, čiže zvyšok mužstva proste tá istá zostáva čo na jeseň. A jednoducho dali 2 góly po veľkých trnavských chybách, ale inak len proste postavený autobus vzadu, odkopávali lopty. Vyslovene druhý polčas bol vyslovene grc, čo hrali, lebo boli nastávaní 10 ty kokos pred 16 a ty môžeš byť v nejakom takom kompaktnom bloku. Ja som tu jeden z tých, čo to tu aj chváli veľakrát, keď dobre brániš, ale proste ty, keď dostaneš loptu, je, že Ružomberok takto bráni, že nám sa na to zle pozerá, ale koľkokrát to pochválim, že výborní sú kompaktní, že to mužstvo funguje spolu. A Ružomberok ti ide potom dobre, získa loptu, tak ide do breaku. Tuto oni získali loptu a bum. Preč, ty kokos. Bez rozmyslu len to odkopnúť preč. Čiže to fakt malo s futbalom veľmi málo spoločné, čo teraz predviedli a v tomto ohľade som bol ja veľmi sklamaný. No keď máš 4 posily a využiješ 2, tak to inak ako na jeseň vyzerať proste nebude. No otázny je tam ten fyzický stav tých zvyšných dvoch, ktorých sme nevideli. No a ešte, aby sme doplnili aj tie odchody, tak okrem Marcela Vasila a Tijaniho Anana skončil aj Miloš Lačný a Boris Turčák. Tam to asi išlo rozviazať lepšie. No, najmä s Borisom Turčákom, lebo okolo toho vlastne nebolo nič nejak. A podľa mojich informácií by mal prísť teda ešte jeden legionár na stoperský post. Áno, to sa ešte riešilo toto, hej. Ja ešte som teraz len tak narýchlo mrkol toho brankárika. To bol ten Srb, čo spomínal Jožo? Či Srb mali s niekam inám stoper? Vieš čo, teraz neviem. Či sa mi to plete? Mal prísť niekam nejaký Srb stoper, ale neviem, že kam. Môže byť. Môže byť. Ale skôr sa mi zdá, že mi niekto spomínal, že to je Afroameričan, ten chalan, čo má prísť. Môže byť. Neviem. Brian Palacios? Ja len tom brankárikovi som chcel, že ako životopis zaujímavý, no uvidíme. Bol bez klubu pol roka. Ale na mňa pôsobil taký generický, jak vo FIFA, keď sa ti spraví Next Gen, tak takto vyzerá. Áno. Lebo má tam 80 štartov prvej portugalskej, reprezentant Portugalska do 21 rokov. No, taký silný, taký silovejší typ. Áno.
Nie je to taký ten pekný brankár Kiri, vieš, že ti to pocukruje vždycky. Áno. Závesí sa do vzduchu na chvíľu. Áno. Na 2 sekundy sa tam zastaví. Tak. Vieš? Tak. Čas sa spomalí. No. Presne. Ideme ďalej? A už len teraz som chcel povedať tú myšlienku vlastne, že keď si zhrnieme, teraz sme sa bavili o tej celej trojke, ktorá bude hrať o záchranu, tak paradoxne, tak ako sme očakávali, už som povedal, že Košice odskočia, tak z tej trojky, keď si to všetko porovnáme, tak mne príde, že Košice sa najmenej posilnili, alebo teda najslabšie asi posilnili preto A ja sa obávam toho, že tá aj trošku na silu tlačená maďarská cesta im môže uškodiť. A aj prípravné zápasy, podľa mňa to neboli adekvátni súperi, ktorých oni potrebujú. Ani tie posily, ktoré prichádzajú proste z tej maďarskej ligy, to si potvrdil proste, že to sú takí, nevieš čo. Keby to bol hráč, ktorý v tom DVTK dal na jeseň, ja neviem, 6-7 gólov, tak nepoviem ani pol slova, ale im príde, oni ohlasia posilu hráča, ktorý tam hral 170 minút. No a však keď si to pretransformuješ na našu ligu, tak presne si predstav, že zo stredu tabulky príde hráč, ktorý nehráva. Jak ho ohlasíš? Ani ho neohlasíš poriadne. No, ešte sa aby objaví sme na súpiske. No. tie bodové rozdiely, tak Michalovce strácajú na Košice 6 bodov, Zlaté Moravce o 2 viac, čiže to sú 2 až 3 zápasy. A to som ešte chcel povedať. Dokonca základnej časti to môže byť úplne inak. Že keď hovoríš z volov týchto troch, tak asi víťaz zimnej prestávky je Vion. Z týchto troch Vion. Michalovce to nejak tak udržali a Košice určite. Tak keby vypadli, tak aspoň nejaké víťazstvo majú. No a presuňme sa na opačnú stranu našej krásnej republiky. Záhorská Ves. A presuňme sa niekam, kde sa tak minimálne na očko neudialo dokopy nič. Skalica myslíš? Na riadok. Na riadok. Novinky na riadok. To bude rýchle asi, ne? Včera sme sa o tom bavili, Zarpín, že pre mňa je celkom halus, že oni, jak vieme, že mali ten káder úzky, tak oni ho cez zimu ešte zúžili. Tak po vzore z druhej ligy. Ale že hrať môžu len 11. On je rovnaký už 6 rokov pomaly. Že teraz ho ešte zúžili, lebo poposielali hráčov aj na hosťovanie. Za hráčov, ktorí odišli, prišli nejaké náhrady. Ale aj to nie, lebo odišiel ti Rudzan a ľavého obrancu nepriviedli. Bol tam na skúške. Prišiel Hradecký z Vyšu. Áno. Bol tam na skúške jeden hráč, ale inak... Sláďo. Inak... 2 posily vlastne, keď sa nemýlim. Prišiel Max Thompson. 1 posila prišla. Áno. Prišiel Max Thompson a prišla posila Matej Hradecký. Takže... A pozor, to je vážna posila, lebo idú na ňu veľmi dobré referencie. Tvorivý stoper, on hrával aj 6 svojho času. Má nejaké štarty aj v reprezentácii Fínska. 2 tuším, som mi zdá. Hej, a určite bude obrovskou posilou. Ja očakávam, že toto bude hráč, ktorý vyhliadkovo... koľko máte roku? 28? 28. 28. A zmluvu na rok a pol, myslím. No, že vyhliadkovo to môže byť hráč, ktorého ešte posunú niekam vyššie v našej lige. Nie do Karvina, ale viem si predstaviť, že možno aj ten Slovan by po ňom mohol siahnuť, keď tam presvedčí. A o 3 roky slovenská repre. No je to už nemôže, lebo už hral v súťažnom zápase. Ja viem. Je to jeho prvá legionárska zastávka. Doteraz pôsobil len vo Fínsku, ale teda slovenčinu má dobrú, plynulú by som povedal, čo je pre Skalicu ideálny vzorec, teda hľadať zahraničných hráčov, ktorí rozprávajú po slovensky. Myslím, že už skončili. No a ešte, vieš... Sobčík tam je. Sobčík hovorí po polsky, takže to je v pohode, s ním sa dohovoríš. No a Davio Alveša, tam ho učia, že po záhoracky, že má normálne lektora. Áno. Na ňo ale tiež pozor, lebo veľmi inteligentný chalan. Áno, on prišiel z americkej univerzity do Skalice, takže... A už má aj v posledných zápasoch s Podbrezovou, tam bol jedným z najvýraznejších hráčov vo farbách Skalice, čiže ukazuje sa to ako dobrý krok. Vieme, že on mal fyzické resty v úvode a teraz sa už do toho dostáva. No a ďalší Brazílčan ide na hosťovanie do Mijavy, Kawa Moura a spolu s ním aj Jakub Kousal. Čiže Skalica má 9,5 hráča na túto jarnú časť. Ale ešte, čo som sa tak popýtal, tak by mohol prísť hráč na ľavú stranu obrany, ale je to také, že ak príde niekto, kto bude dávať zmysel, nie že na silu tam niekoho potrebujú natlačiť. Tak máš tam ešte Roba Matejova, samozrejme na ľavý kraj obrany. A toho máš na každý post. No, tak. Máš Martina Černeka, čiže ono to zase nie je úplne, že ich tam tlačí topánka, ale no proste odišiel ti hráč zo základnej zostavy Ondro Rudzana. Toho sa zatiaľ nepodarilo nahradiť. A ten ani nemá klub, ale... Lebo on že vraj tak sebavedomo nejak odišiel. On takto sebavedomo chcel odísť už v lete. Tak. Vtedy Ondřej Rudzan. Je?
on už v lete im rozprával, že on si chce nájsť nový klub, že on chce rozviazať zmluvu, nakoniec to nejako tak vypálilo, že ho nepustili. Aj dobre pre ňo, že to tak vypálilo, lebo však vlastne hral minimálne druhú polovicu jesene už pravidelne v základnej zostave na ľavom kraji, čiže mal to vyťaženie. Ale teraz v zime sa to teda zopakovalo, zasa prišiel s tým, že on si ide nájsť nový klub, že on chce rozviazať zmluvu. Takže zaujímavé, no, že hráč zo Skalice si takto, navyše nie úplne kľúčový hráč, zo Skalice si takto postavil hlavu. Tak skúsil, no. A ja som tu mal odprint screenovaného aj toho hráča, ktorý bol na skúške, ale neviem. Ja zabudol som to meno. Čech. A ten Max Thompson, chlapci, to je čo zač? To je dobré marketingové meno. No, lebo... Áno. Lebo máš tam ten Manchester United, vieš? Však presne pozerám, že 9. október Sunderland, 21. No, ale... Na tréningu lepší ako v zápasoch. Tak som dostal ja informáciu. A uvažovali, že ho posunú aj ďalej niekam na hosťovanie, ale nakoniec teda, že si ho nechajú. Lebo potrebujú, aby ich bolo 11. Tak. A dobre, a udržali? Tam je to akože na finál, že zostáva? No, inak toto je dobrá otázka, mne to úplne vypadlo. Poslednú informáciu, ale chceli ho udržať. Skúsim to rýchlo prezistiť. No veď príprave nehral. No veď tak toto aj oni hovorili na konci sezóny. Ja som na toto meno úplne zabudol. Nie, vlastne Majerník to myslím hovoril aj na začiatku prípravy, že oni s ním rátajú. Oni s ním rátajú, že on príde. Ale v príprave pozeral som však zostavy a tak a nevšimol som si, že by Jao hral nejaký prípravný zápas. Zistujem. V každom prípade teda Jao sa pohrešuje, čo je normálny stav, ale... nič neobvykle. Čo sa týka tých odchodov, tak odišiel Dino Špehár. Tam to už nejako nedávalo zmysel, ale akože veľmi si chvália jeho prístup, lebo vraj prišiel a makal a nesťažoval sa, že teda nehráva. No a z tých ostatných pozerám, či tam niečo také zaujímavé bolo. Rudzana sme už spomínali a to je všetko. Však neudialo, ale tak na to sme aj zvyknutí v Skalici, že tam je to mužstvo konsolidované, že nerobia tam húra systémom, že dáva to zmysel, ako tam pracujú, čiže za mňa Skalica druhý rok v lige a druhý rok mi je sympatické, ako fungujú, pracujú aj s fanúšikmi, ako robia, takže za mňa palec hore. A pracujú aj na zveľaďovaní hmotného a nehnuteľného majetku, pretože už sa im podarilo potiahnuť tú hlavnú tribúnu trošku ďalej. Tam budú rozcvičovne pre oba týmy, už to je údajne aj zastrešené. No a keď som tam bol nahrávať s Matejom Hradeckým, tak vyberali výrivku. Aha. Čiže bude tam aj nejaká reggae priamo na štadióne, doteraz to riešili v hoteloch. Pre divákov. Pre divákov, áno, to bude VIP vstupenka. Lebo ty si to tak povedal, že natiahli tú hlavnú tribúnu a bude tam aj výrivka. No. Ale však teraz bolo na Chelsea, že z nejakej postele tam pozerali ten zápas, tak toto by mohli byť tam dať také okno a že Gold VIP. Ja som zase zo Škótska videl práve jacuzzi pri ihrisku. No, vidíš, možno inšpirácia teda aj tam. No a ešte... No keď bude zranený Davi Alves, tak tou záhoračtinou bude tam nosiť drinky, že co piješ, kokote. A ešte jedna informácia, bavme sa o lige, zlepšuje váš zážitok na Nikeligových štadiónoch, pretože budú vylepšené bufety a bude sa dať platiť, pozor, 21. storočie, kartou. Čiže cigárko pred každým zápasom. Yes. Tak to je, áno, to chceš. Kartou a v zime môžete využiť aj podsedak, bavme sa o lige. Takže takisto skvalitnenie. A môžete kľudne dávať aj návrhy, že čo by ste chceli s našim logom. Ano. Bavili sme sa tu, že návlek na žehliacu dosku by mohol niektorých potešiť. Myšová hlava. Žehlite týmto smerom. A že keď to zahreješ, tak sa tam vlasy objavia. Inak vidíš to? To by bolo super. Boli také poháre, ako decko si pamätám, že v Šenkoch, že keď ti do toho naliali, tak tá žena sa vyzdvihla. Áno, ale to nechceme s Myšom robiť, tento model. Ja by som tie vlasy tam by sa tam ale vlasy, že by sa tam objavili. Tak ja by som dal pohár, kde najprv by ste boli vy traja, keby sa tam nalila palenka, tak by som to bol ja potom. Že by to na percentá reagovalo, hej? Dobre, ideme ďalej. Toto bolo rýchle. Poďme ďalej, poďme ešte k väčšej rýchlovke. Poďme vysvetliť všetkým, prečo v Ružomberku boli na tlačovke iba traja novinári. Toto ani nemám napísané inak, ten klub. Nie, tak tam nikto neprišiel. Vrátil sa Alex Mojžiš a nikto iný neprišiel. Počkaj, ale oni podľa mňa akože získali vážne. Tam sa aj Madleňák vracia, nie? Nie. Madleňák ide do Českých Budějovic. Ide hrať zadarmo do Českých Budějovic. No.
Vlastne prišiel iba Alex Mojžiš, ktorý jasné, že im pomôže, aj keď teraz pol roka nehral dokopy. Ešte vysvetlíme tam, že tam bolo málo novinárov na tej tlačovke. To bolo aj tým, že v regióne mali v tom istom čase tlačovku 3 kluby a aj Žilina dokonca. Čiže museli prioritizovať a v Ružomberku, keďže tam sa kúpili 2 rozlišovačky nové, tak tam nešli ľudia. A bola tá tlačovka? Bola. Boli tam akože domáci novinári, tam boli iba. Fakt, bol som v Ružomberku teraz v januári, to ešte bolo vlastne počas prípravy. A aj som zisťoval, že čo ako s klubom, že čo tam je nové. A akože bola tendencia, že Ondřej Smetana mal vytipovaných nejakých 3 hráčov z druhej českej ligy. Hej, to aj ja tak mám vo Football Manažerovi, keď hrám s najslabším klubom v 6. anglickej lige a chcem hráča kúpiť. Tak máš tam ten Áno. uši výbier. Ale no, takže Ondřej Smetana mal vytipovaných 3 hráčov z druhej českej ligy, ale vidíme, že vlastne v piatok začína liga a do Ružomberka neprišiel okrem Alexa Mojžiča nikto. Takže, ale páčilo sa mi, Rišo Skipala písal, že ale majú dobrý biznis plán, že teraz vlastne majú peniaze za nevydarané hosťovania. Vieš? Že oni ti za ňo zaplatia za hosťovanie a ty si ho za pol roka zoberieš naspäť. No a že vraj na tie ponuky, ktoré teda odišli z Ružomberka za hráčov do druhej českej ligy, takže sa tak zasmiali a vrátili ich naspäť. No. Ani nevrátili, lebo zbytočne... Poštovné bolo vyššie. No, poštovné bolo vyššie. Takže neprišiel nikto. Myslím, že v Ružomberku sa tak nejako spoliehajú, že túto sezónu už asi nevytrhnú a zároveň nebudú hrať nejako výrazne o záchranu, takže je to pri tom, ako oni fungujú, asi je celkom logické, no, že povedali si, že dohráme to s tým, čo máme, že aj tak na Európu to nebude, top 6 už nedáme a o záchranu hrať nebudeme, takže len také nejaké prežitie Ružomberka do konca sezóny. A aj my budeme prežívať podľa všetkého. Ja hneď sobotu. Tie zápasy. V Ružomberku sa hrá? Tak ten štadión bude, teda ihrisko bude nádherné. A čo akože môže byť kameň úrazu trošku aj pre Ružomberok, lebo vieme, že Alex Mojžiš mal problémy s členkom a na takomto teréne hrať. Nie, to je trošku ľúto vzhľadom na to, že jeseň ukončili sériou zápasov bez prehry. Áno. Nehovorím, že vyhrávali radom, ale... Od 14. kola neprehrali, čiže 5 zápasov. No, mohlo sa to niečím zdobiť trošku. Takže, vieš, dlho sa tu hovorí o kluboch, že sú také, že máme v tej lige veľa klubov bez ambícií, proste, že nemajú žiadnu nejakú myšlienku dopredu, že aj tá Žilina, že funguje viac menej len ako biznis plán, že ten klub nemá prakticky žiadne športové ambície. A aj ten Ružomberok to teraz počiarkol. Zober si fakt, že nikto neprišiel, v tabuľke sú, jak sú, že proste oni nemajú, mne to príde, že oni nemajú absolútne žiadnu ambíciu v tejto sezóne, už že len dohrať ligu proste. No len či to je do tejto sezóny iba. Alebo to je nejaká predzvesť takého strmého pádu, lebo vieme, že v Ružomberku to tak cyklicky ide, že poďme na titul a poďme šetriť. No. A neviem, no. Ešte či to není ambícia nevypadnúť. Takže majú ambíciu. Áno, no. Nie, čo hovorím, že vypadnúť, podľa mňa nevypadnú. Oni tam majú, sme späť, majú tam bodový vankušik. Áno. ale to hovorím, no na mňa tak pôsobí také, tak keď to tak poviem, nie som zvedavý na Ružomberok na jar proste. Ničím ma, akože nemajú ma čím zaujať, si myslím. A to boli časy, keď akože Ružomberok tým futbalom bavil. Aj napriek tomu, že bol založený na pevnej defenzíve, tak boli tam aj útočné ťahy smerom dopredu a dávalo to zmysel. Ja si myslím, že teraz tréner z Metana tak trošku si búcha hlavu o stenu, keď má čas. Že tam išiel. Tak, no tak uvidíme, no. Aspoň budú zohratí. Hľadáme pozitíva. A s touto pozitívnou myšlienkou a už aj bez Krajčírika v bráne. Inak áno, toto treba povedať, že Ivan Krajčírik išiel do Vidzevu Watch. Si viem predstaviť, jak mu to podpísali, ten prestup. Že jak vykríkol, jak ten William Wallis. No hej, a potom hneď tvrdo dopadol na prvom tréningu. Dopadol na prvom tréningu, no ale našťastie to nie je vážne. A mne sa páčila tá Jurova správa, že Ivan Krajčírik má asi potrhané väzy v kolene. A potom asi, neviem koľko to bolo, aké časové rozpätie medzi tým, že tak nemá. No, tí, čo to písali akože jak podozrenie, tak tí mali skôr pravdu, lebo také boli prvé správy z Poľska. Ale potom, chvála Bohu, dopadlo to lepšie. Iba nešiel s tímom na sústredenie do Turecka. Hej, ostal. Hrali s Trenčínom.
Hej, ostal v úvodzovkách doma a potom po ich navrate by mal byť k dispozícii už týmu. Tak. Budeme držať palce. A takisto aj Heňovi. A Heňovi v Amerike, samozrejme. Nech to dotiahne minimálne do Chelsea odtiaľ. A dúfam, že babka nepočúva teraz MLS podcasty, že počúva ďalej nás. Dúfame, že nedopadne ako Vaclík No inak chudák. v tom istom klube. Strašne New dopadne. England. Ale tak destinácia dobrá, v Bostone bude, nie? Aha. Poďme ďalej. Poďme si povedať niečo viac o Banskej Bystrici podľa tabuľkového postavenia na Prečo? Flash Score, aj keď tu mi vyskakuje 7 je Podbrezová. Tu je Podbrezová, no. No, 7 Ale je však aha, tu. Ja som zisťoval a zistil. Tomáš, na Flashscore je to dané už podľa vzájomných zápasov a na Nike Lige to je No lebo bodov podľa a skóre. vzájomných zápasov sa robí tabulka len Až na po konci. No. Priebežná tabulka sa robí. Ale mne to No, dáva zmysel skôr takto, aby vedeli, na čom sú, vieš. Akože na čo budeš celý čas ukazovať podľa skóre, a potom na konci Ja to sa mám to tiež úplne radšej takto, keď prešafluje. už to je rovno. No. Dobre, Ale my sa držíme toho, ako je to oficiálne. poďme do tej Podbrezovej. Poďme, dobre. Dobre hovorím? Áno. Do Podbrezovej. Čiže podľa čoho ideme teraz? No však 7 je Podbrezová. 7. Áno, ale Podbrezová. ideme podľa skóre, či podľa vzájomných už? Nie, Skóre. podľa skóre. Normálne skóre Tak ako je skóre vlastne body. oficiálna tabulka. Tak je oficiálna. Ideme do Podbrezovej. No ja som zisťoval jednu a tú hlavnú vec, ktorá podľa mňa všetkých zaujíma, a to je situácia okolo Peťa Kováčika. Áno. Tak on je hráčom Koma, ale poslali ho teda z druholigového talianskeho mužstva na hosťovanie do konca sezóny do Podbrezovej s tým, že do kádra si ho ako prvú voľbu na ten post vybrali priamo Alessandro Nesta a Cesc Fabregas, čiže Super. do budúcna a tam nie je vylúčené, že oni postúpia do série A, tak to môže byť zaujímavá destinácia a za mňa to dáva zmysel. Ale hej. Toto je presne to Taliansko druhá liga, ktorá Ťa má zožerie. nejakú hlavu a petu. Nie, akože prečo? Tak je to úplne iná súťaž ako série A. Hlavne. Veď je, ale s týmto, čo povedal Marek, podľa mňa to dáva logiku. Áno, Aj s tým, že išli na to nehovorím, že hosťovanie. nie. Ja nehovorím, len preto chcem povedať, že normálne mne to príde, hoci sa to zdá trošku pritiahnuté za vlasy, že by vieš, v tej druhej lige pol roka mohol sa aklimatizovať Áno. toto, ale tá druhá talianská liga je tak špecifická súťaž, že normálne si myslím, že lepšie bude, keď tam v lete príde do série A, keď sa im podarí postúpiť. Presne takto som to myslel. Prečo išiel na to hosťovanie? Teda ja, čo som zachytil, je, že sa komu nepodarilo predať hráča, na ktorého pozíciu má prísť. Možno aj to je vysvetlenie toho hosťovania naspäť do Podbrezovej. No a v Taliansku to je naozaj špecifické. Ja som sa bavil s Maťom Valientom, on hrával v Ternane vtedy. A tam jeden víkend prídeš na štadión, ktorý má kapacitu 60 000 a pomaly tam máš výrivku na svojom mieste v šatni a druhý týždeň prídeš na dedinu, kde máš okolo seba nasadené zemiaky a ľudia tam po tebe hádžu fľaše. Čiže to je naozaj, že obrovské kontrasty medzi tými tímami, že profesionáli a amatéri. A ťažká súťaž to je. Určite ťažká. A k tomu sa ešte dostaneme aj pri Židline, že tam to bol zase iný krok iným smerom a napriek tomu, že to je druhá talianska, tak to spôsobuje zdvihnutie obočia u viacerých ľudí. Určite áno. Voľba tohto klubu. No a ak by sme teda mali ešte doplniť tie odchody, tak Marek Kuzma do Vionu, Richard Ludha teda podľa všetkého nie za 50 000 do Teplíc. Sámoďatko do Žiliny a to je súčasť výmeny za Vincenta Chylu. Alex Molčan Pohronie, Patrik Blahuc Slovácko, to je ďalší zaujímavý kariérny posun vďaka podcastu Bavme sa o lige. Nemám za čo, Paťo. Pripomínam, že nám písal ešte, keď hrával za Pohronie v druhej lige, že Tento by mal nosiť tie chrániče napríklad. že či ho môžeme trošku pohaniť a dúfam, že sa na nás už nehnevá za kung fu. Chrániče sú na ceste. Fatality z Mortal Kombat. A Jožo Špírka je v Tatrane Prešov. Šokujúce. Plus teda David Ovšonka, ale ten nemal v Komárne také... Či to bol ten, ktorý mal také dobré predstavenie? Nie, to nebol on. Ovšonka? Áno, to bol on v Komárne, čo mal tú fotku prestupového. Preboha, však ho postavte pred hociakú stenu. Ale vieš, čo bol tlak? Že ešte asi 2 alebo 3 dní predtým tam išiel Sebonať a Jožo Kopčo dával, že... Ale počkaj, Jožo Kopčo to myslel sarkasticky hento. Ja som sa s ním potom bavil, lebo Ja som preto na to nereagoval, ja som dúfal, že to je sarkazmus. Nie, Jožo Kopčo to myslel sarkasticky. Aha, Lebo ja som to tiež pochopil najskôr tak, jak ty, ale potom, keď predstavili toho Ovšonku, tak on napísal, že Komárno zase posunulo level, vieš, takže
Aha, Evidentne to sarkazmus. Lebo ja napríklad zo svojho pohľadu som to chápal, že ich chváli a oprávnene, lebo ja ti poviem príklad Futbalnet TV opäť a pamätám si pozápasový rozhovor v Komárne, Áno, kde prišiel týpeček, proste vyzeral jak reper, neviem, či nemal ešte kapucu, to bol niekto z realizáku namiesto trénera, lebo tréner vtedy nemohol a držal v ruke čaj, z ktorého proste vycelo ešte takto vrecúško. Takže tak prišiel na pozápasový rozhovor na nejaký pokec. Takže ako mňa to vôbec neprekvapuje. Takže ja som myslel, že vidím... Ty si nastratil len preto, lebo si mu ten čaj zavidel. Zima ti bola. Keďže som videl, áno, má nejaké jednotné oblečenie jednej farby, je to pred nejakou budovou, není pokrčený dres, tak ja som to bral fakt, takže super. No. A ešte musím povedať, že Matúš potom spravil Davidovi Oušonkovi to memečko také s tým KFCčkom. Áno. A musím oceniť Davida, že evidentne si vie zo seba spraviť srandu, lebo on potom písal Matúšovi, že pecka vražko, že svojem sa. A on mu ešte potom posielal fotku, alebo neviem, či nedával na storku, že v KFCčku. Áno. On to ešte... David to ešte vyšperkoval, áno. On to ešte dvihol a ešte doplním, že toto bol jeden tlak a ja si pamätám, že my sme potom nejako proste, že prosili v Komárne, že prosím vás, že aspoň nech to má nejakú štátnu kultúru. Tábnu. A potom bola ešte druhá halus, že sa robili ako keby predzápasové pozvánky, že priamy prenosy začal tým, že vítame vás na štadióne, blablabla, pozrite si pohľady z oboch táborov. A tam bol proste na telefón natočený chalanisko pred stanicou. Normálne asi to bol nejaký futbalista, čo chodil niekedy domov a proste normálne predtým asi ako vysadili na stendi. Čo čakáš od zápasu? Paráda, no. Takže tešíme sa. Druhá liga je v tomto čarovná niekedy. Jak série B. No. Inak to som vám hovoril, že som sa stavil o trdelník s Lukým Vargom, s generálnym z Kalice, že ja hovorím, že postupí Komárno, on hovorí, že Prešov. Komárno postúpi. Ja si tiež myslím, už sa teším na A dáte si ten trdelník na polku, keď postúpi a nie druhý? Celý ho zežerem tam pred ním. Ja aj vidíš, ale my sme dali, že kto vyhrá. Priamy postup. Takže... Lebo zasa bude tá baráž podľa mňa zaujímavá. Zasa bude zaujímavá. A no, bude to podľa mňa o týchto dvoch tímoch. Je tam tretia Petržalka. A tí sa celkom hotujú. Z hodou okolností som sa včera stretol s Andrejom Kalinom, generálnym alebo športovým riaditeľom, neviem presne, ak má tú funkciu v Petržalke, tak mi hovoril, že boli celkom spokojní s tým zimným prestupovým obdobím, že potrebujú ešte vlastne získať, ešte chcú nejakého hráča do ofenzívy, ale teda Petržalka sa črta zaujímavo, len bohužiaľ, no tamto zázemie. No to, kde budú hrať? Tak oni hovoria, že na tehelnom poli by chceli. Toto mám aj ja, túto informáciu. Na tehelnom poli by chceli, ale či... Oni to aj medializovali. Áno. Že či by sa na tom nejako dohodli, alebo čo. Ale myslím si, že je to skôr hudba budúcnosti a je to sympatické, ako tá Petržalka na tom svojom malom piesočku funguje a že je tam vidieť tá postupnosť, tie kroky, že každý rok tá Petržalka sa niekam posúva, že nie je to len nejaké stagnovanie v tej druhej lige. Ale nemyslím si, že úplne prehovoria výraznejšie do toho boja o postup, aj keď sú tretí. Ja tiež nie a teda spravíme Miškovi ešte radosť, že aby sme doplnili tie mená, ktoré prišli. Roman Begala, kapitán Trebišova, prišiel do Petržalky. A okrem neho sa vrátil aj Haris Harba. Áno, s Harim som si písal, že som bol celkom prekvapený, že toto zase prišlo, lebo však on v lete končil s tým, že už mu povedali, že chcú ísť cestou mladších hráčov, tak išiel do Rakúska, vlastne vrátil sa naspäť. Ale teším sa z toho, Harry je super chalan, takže teším sa z toho, že je naspäť. Samo Urgela z Pohronia. Áno, zaujímavá posila. Spravíme Miškovi radosť. Miško to už tlačí na Trenčín pomaličky, lebo sme začali natáčať o 40 minút neskôr. Tak a skončili sme v Petržalke. Nevytiekla slína pri tom KFC, lebo už je 12:52 hladný som. Tak poďme na to. Trenčín ako tým na aktuálne 6. pozícii podľa tých bodov skoro. Vidíš to? Ty hovoríš o jedle, rovno si sprav most. Akurát som ten salám. Daj si ho tam. Mám tu pred sebou ten bin salám. Daj to tam. Saláme. Najnovšia posila Trenčína Samir bin Salám. Ako by som citoval ten NL Addict, že pokračujeme v čvarke oznamovania viacročných kontraktov. Ježiš, aký anal addict. NL Addict. Ja som počul iba ten začiatok. Že pokračujeme v čvarke oznamovania viacročných kontraktov na rok a pol.
Inak toto Ja Trenčín, nemôžem za to, že si hluchý. Ja som Toto majú silné. No, ten Trenčín toto prečo prosím vás robí, že podpísali viacročný kontrakt a oni mu dali zmluvu na rok a pol? Počkaj, ale toto je takisto posun, lebo Trenčín robil dlho to, že viacročný kontrakt, ale nepovedali koľko. Ale oni nepovedali, koľko toto ten chalán zistil od manažéra toho hráča. No tak potom idú kontinuálne v tomto. Inak mňa by zaujímalo, že prečo Trenčín v 70% prípadov berie Holanďanov, ktorí nie sú Holanďania. Áno. Ja by som povedal aj možno viac ako v 70%. No, ty kokos, tam neviem, Ricky van Haren tam bol, niečo bol aj v Slovane potom. Jo, Mahdui. Ale van Haren je Holanďan, vieš. Ale... Tak aj on je. Áno, ja viem, ale to chcem povedať, že Ricky van Haren je Holanďan, vieš. Áno. Ashraf Dabney dos Santos. Dabney dos Santos, teraz tento Bin Salam a ešte ďalší, čo tam boli, vieš, hráči. Že Ryan Kolvajk takisto bol z nejakého karibského štátu. Ale tam zase žil celý život, je tam, vieš. Ale však to ja si robím srandu, vieš. Ale tento Bin Salam... Ale nech to nezmenia nejaký racist fax. Nie, to som Gino Van Kessel. No, ďalší. Curacao. To je tiež Colacao. Jak Kolvajk. No a okrem teda Saláma prišiel aj Armin Žerlek, ten už tam bol dlhšie a všetko sú to hráči takí skôr do budúcnosti, potrebujú sa ešte vyhrať trošku v prípade... Všetko sú to hráči, to z nejakých tam došlo 7, dvaja. Však ale počkaj, však ale išiel po tom kontrakte. Viacročný kontrakt. Ja? Všetci hráči. Tak. No a v prípade Bin Salama to je alternatíva za Damiana Bariša, taký 6 až 8. Alebo Taras Bondarenko. Teraz je stoper. Hej, on je tak, že stoper 6. Ale často alternoval na pozícii tej šestky v sezóne. To áno. A to som chcel povedať, že možno v úvodzovkách to teraz tak priťahnem, že možno taký lepší Bondarenko, lebo čo som pozerával, že hrával celkom. No oni si ho vyhliadli, alebo videli ho v zápase pred touto sezónou, keď hrali prípravak s Karmiotisou Cyperskou, tam vyhral Trenčín 4-0. To som strihal, hej, to si pamätám. No a Žerlek, ja citujem teda vyjadrenie z Trenčína, brutálny hráč, ale či to potvrdí na ihrisku, to je zatiaľ otáznik, takže uvidíme. A Žerlek, ale myslím Iliov typ, ne? Áno, áno. A on tam má ešte jedného, ale to je zase také meno skôr do budúcnosti. Strachyňa Kerkes. Ten už je preč? Ja viem. To ste zachytili. Mičuda vymenil Banskú Bystricu za Púchov. Debny dos Santos takisto sa už ide venovať svojej repovej kariére. A počúvate teraz... takisto je v Púchovej. Teraz, čo vám poviem, ďalšia bomba. Mohar Harsala, ale lepšia. Pires odchádza. A mne bude chýbať. A kam? Mne chýbal už túto sezónu, lebo však... Kelvin Pires by mal ísť na hosťovanie do Fínska. Či kokos. Dobre. A aj tá komunikácia tam bola s trénerom niečo v zmysle, že ty si perfektný pičovina. A že takto ide, však vieme, že v príprave takisto mal aj v tejto poslednej, že vraj nejaké takéto lapsusy. No a myslím si, že to je dobre pre jednu aj pre druhú stranu, že môže mu to pomôcť a možno z neho bude nový Vozíňa, pretože ten naozaj pookrial na Prahu 60-ky. Ale vyzerá na 37, to treba povedať. Vyzerá na 84. No a s Kapverdami vypadol až v štvrťfinále s Juhoafrickou republikou, chytil 2 penálty v rozstrele. A počkať, z 5 zápasov v 3 udržal čisté konto. Mistr Zero. A ťahá to teda aj... Nešla mu hore trhová hodnota. Na takýchto šampionátoch, ale jeho spoluhráči zase to treba povedať, že z 5 pokutových kopov dali 1. Aj preto máme teda semifinále Juhoafrickú republiku a nie Kapverdy, ale to je taký pekná Cinderella story v tomto prípade, že prišiel a tak mu tam padalo všetko, čo letelo na bránu a zrazu teda celkom opora svojho tímu. No oporou môže byť, a to môžeme tiež zarátať medzi posily aj Chinonso Emeka, ktorý už je v stave, že by sa mal vrátiť do tréningu, vraj už nechce ísť do posílky, už ho to tam veľmi nebaví, ale aj v prípade, že by on mal taký pomalší nábeh, tak na svoju šancu čaká Bright Donkor. To je hráč, ktorý už hrával za 19-ku Trenčína a že ak nie teraz na jar, tak v budúcej sezóne by sme o ňom mohli počuť viac. Je to taký podobný typ ako Chinonso Emeka, trošku menej svalnatý, ale vraj teda na toto meno si máme dať pozor.
No a v Trenčíne teda sa chcú zamerať aj na návrat fanúšikov na tribúny. Vieme, že v tejto sezóne majú už na ich pomery pekný priemer cez 2000. V aktuálnej sezóne najvyššia návšteva teda proti Trnave 4356. No a prebieha tam aj nejaká komunikácia s Ultras. Vieme, že tam boli naštrbené tie vzťahy najskôr teda vinou toho bezdomovectva, potom tam v minulej sezóne po zápase s Skalicou bola nejaká pyrotechnika, tam viacero nejakých komunikačných šumov bolo a aj preto teda sa to teraz momentálne snaží aj na popud vedenia nejako napraviť komunikačné oddelenie. Áno. A teda zatiaľ to je v štádiu riešenia. A oni, čo pozerám, že viacerých dorastencov popresúvali do Ačka. Áno, boli aj na sústredení niektorí. Ale z tých mien... Tadeusz Hájovský dostal zmluvu vlastne. Áno, a z tých mien teda vyťahli konkrétne tohto Donkora. A viackrát sa ozýval, aj keď som bol na štadióne na tej tlačovke pred začiatkom prípravy, tak z viacerých úst som toto meno počul. Čiže tento? asi na tom niečo bude. Alebo to je ďalší? Nie, to je Bright Donkor. Bright Donkor. No a sa to píše tak, počuješ Donkor. Akože svetlý, Bright. Nie, lebo tu je Máme ešte, že nevinného, svetlého, Emanuel Učekbu. Tak si hovorím, že to je taký tam bol Uče Agbo z Vyšu. už na jeseň, Učekbu. Uče Agbu. Ale Ale Uče myslím, že Agbo je nenaskočil. večný a nekonečný. Večný a nekonečný, presne. On sa normálne... Presne toto sa povedal v sobotu. On je jak bumerang. Presne toto sme sa bavili s Vladom Pančikom a s Tomášom Kotlárikom, že ten Agbo tu stále hovorí, že Uče Agbo je večný a nekonečný. Neuveriteľná vec, lebo povedali, že teda chcú s ním rozviať zmluvu a ja pozerám ten prípravok Slovanu a tam on beha. No. Ale chlapci, ako on musí mať tým pádom zmluvu, Dobrú. keď je väčší. Nevyplatíš niekoho len tak. Tak Stačí, že si, vieme si asi zatypovať. No. stačí, že si Makajovi šnúrky viazal a... No. No dobre. Tak makal, no. Tohto k Trenčínu. A ešte máme odchod Jackieho Akilu, ten by mal ísť do Gruzínska. Lebo, čo som povedal? Jackie. No, Jesse. Jesse Akila, no. Lebo ten mal aj nejaké disciplinárne prehrešky. Áno? Že vraj, že sa neobjavil na niečom. Aha. A teda mal ísť do Gruzínska. Na sopiske? On bol predtým, tuším, v Arménsku, nie? On prišiel z toho Araratu. Áno. Tak teraz Aj s Vilevým niečo Gangom. v Tbilisi sa rieši. A viac času by mal dostávať Jude Sunday. Na to sa veľmi teším. On už dostal súvislejšiu minutáž v zápase so Zlatými Moravcami v poslednom jesennom kole. A vraj sa dobre ukazoval aj v príprave. No, zaujímavý hráč, určite. Miško, čo? DAC. Nie nadarmo hral za najlepšiu mládežnícku reprezentáciu na svete, takže... Tak. DAC! DAC, tí to roztočili v lete. A teraz to roztočili tak, že... A začali aspoň točiť, lebo boli už také tie memečka, čo tam ten s tou paličkou Aj. šťuchá, že do something. Nič. Hneď a zrazu bum. prvá vec, čo chce... Alebo nechám to Hamšovi, lebo Hamšo sa túto informáciu dozvedel. Ne, že si to preserie. Dneska po ceste sem sme sa dozvedeli dosť veľkú pecku z Dunajskej stredy. Ale nechám to Marošovi, lebo Kôstku pre našich slovenských prišlo to poslucháčov. jemu, nechám to Marošovi. Zatiaľ teda začni ty Arpi s tým, čo sa tam vlastne dialo. Začneme teda odchodmi. Trojský kôň v podobe Spirosa Rysvanisa, tam tá grécka národnosť je aj taká príznačná, čo sa týka trojského koňa. A posunuli aj Mateo Solgaja, Alex Pintu už je naspäť v Portugalsku, tam vieme, že on sa chcel vrátiť domov kvázi už dlhšie. No a Dani Veselinov takisto z tých mien, ktoré by mohli ľuďom niečo hovoriť, spomeniem, tam boli ešte nejaké posúvačky medzi Šamorínom, Dierom a podobne. A čo sa týka príchodov, tak začneme teda uzdravenými hráčmi. Blíži sa Gavričov návrat, ten už by mohol pomôcť. A takisto aj Mark Činger, ale ten ešte potrebuje pár týždňov. A momentálne teda Dunajská streda má dvoch stopérov, Brunettiho a Kašu. A tam teda prichádza Taras Kačaraba sa rieši, ale ten ešte oficiálne nie je predstavený. Áno, ale to ťa Praha. doplním iba, že to sa riešilo vlastne v nedeľu, keď som bol na tej Slávii, tak sme sa tam bavili o tomto, tak hovorili, že je to akože na dobrej ceste. To už ja si myslím, že môžem povedať, že tam príde skôr či neskôr. No a štvrtým, alebo aj s Čingerom, piatým do stoperskej partie by mal byť Christian Keresteš, čo je ľavonohý stoper a kapitán Dieru, 24 rokov. Takže takisto zaujímavá výmena alebo príchod na tej linke. Vieme, že tam je spoločný vlastník. No a s tímom sa už dlhšiu dobu pripravuje aj Ruben Rochina. To je hráč, ktorý prestúpil. Je to Ročina? Opýtame sa ho, keď príde. Ja myslím, že asi áno. No.
Ročina. 32-ročný, primárne teda pravý krídelník, univerzál, hrával na britských ostrovoch a s trénerom Muñozom sa pozná z Levante. Takže za týmto vidíme trénera. Od leta bol bez klubu, ale vraj teda sa ukazuje veľmi dobre, že keď popracuje na tej fyzičke, tak to je hráč zase z inej galaxie pre našu ligu. Hej. Nie je teda veľmi gólový. Svojho času za ňo vysolil klub z nemenovanej krajiny 10 miliónov eur, takže... Tak, no. A odchovanec Lamasie, tiež treba povedať. Ano. Ďalšie príchody a taký najvýraznejší, ktorý by mohol prehovoriť aj do základnej zostavy, je Ivan Dolček z Hajduku Split, 23-ročný ľavý krídelník, alebo aj ľavý obranca, útočník a pravý krídelník, čiže vie pomôcť všelikde. A Brian Obey, práve krídlo, 7 zápasov v sérii a za Sassuolo naposledy NK Rudeš. To je tým, ktorý môžeme dať do kategórie so Zlatými Moravcami a s Michalovcami, pretože takisto v aktuálnej sezóne čaká na víťazstvo v chorvátskej najvyššej súťaži. No a aby sme to ešte doplnili, tak Oliver Jürgens, to je estonský 20-ročný útočník, skôr taký podhrot, má skúsenosti z Talianska, v mládeži bol v AS Rím, Hellas Verona, v Interi a v Turíne. Dosť toho pobehal, ty kokos, za tie 4 roky v doraste, čo si postíhal. Tak mal taký ten študentský lístok na vlak, vieš, že môžeš chodiť po Taliansku, ale už má 2 štarty aj v estonskej reprezentácii. Taký Amar Ramadan, čo sa týka štýlu. Čo môžete očakávať. No a Romari Chiappi, to je pravý obranca, to je reakcia na odchod Alexa Pinta, 23 rokov, naposledy teda Bastia, pôsobil aj v PSG. Ale teda podľa všetkého by mal začínať aspoň teda v úvode jarnej časti Konrad Gruškovský. A toľko asi odo mňa a Mároš, poď pusti bombu dunajsko-stredského žltomodrého charakteru. No, dnes do obeda vlastne sme dostali informáciu, že Káčer a Čermák vlastne by mali skončiť v Dunajskej Strede. Bolo im oznámené teda, že končia, že si majú zbaliť veci a že majú... A ísť do Šamorína. Majú ísť do Šamorína. Ty kokos. Hlavne pri Kačkovi to je pre mňa celkom šok. No. Ale teda... A čo ide do Šamorína? Aďo Gurlo, či prečo je zrovna týchto dvoch? Zaujímavé. Naozaj zaskočilo ma to, keď mi to Maroš teraz po ceste hovoril, že Aleš Čermák, navyše vieme, za akých podmienok ty kokos Aleš Čermák do Dunajskej prišiel, lebo sa to medializovalo najmä v Čechách. Takže... Osvieš. Riešilo sa tam vlastne, že Aleš Čermák mohol zostať v Bohemke, že bol tam záujem z českých klubov, ale že Dunajská Streda tie české kluby veľmi výrazne preplatila, čo sa týka platových podmienok. Neviem, či si to dobre pamätám, ale vtedy sa tam spomínalo niečo o 15 000 mesačne, čo je naozaj úplne ustrelený plat, si myslím, pre Aleša Čermáka. Nechcem ho akože dehonestovať, ale naozaj to sú financie na úrovni Slovana Bratislava, tých hráčov z toho základného kádra, povedzme, nie tí úplne najlepší, ale tá stredná vrstva Slovana Bratislava, takže... To je takmer dvojdenný plat Andraža Šporára. Takže ja neviem, hovorím, pre mňa celkom šok toto, že takýchto dvoch hráčov, pričom Aleš Čermák, vieme, že mal zdravotné problémy, všetko, že on v tomto smere je problémový, že je taký porcelánovejší, ale... Rosa. No, Rosa. Ale... Neviem, ja som z toho celkom v šoku proste. A hlavne teda z Miroslava Káčera, lebo tak to bol jeden z ťažiskových a kľúčových hráčov. Vieme, že potom po príchode Číska Muňoza sa to zmenilo, že nehrával v základnej zostave. Vlastne už aj za Aďa Gulu sa to nejako vypadol z tej základnej zostavy, ale že to teda skončí takto, že ho po pol roku, čo tam vlastne prestúpil, ne? On tam bol na hosťovaní pôvodne. A pritom s Čískom stoja v rade na telesnej vedľa seba, Výškovo, no. Dvojrad nastúpiť. Že mu po pol roku povede, že zbal sa a chod do Šamorína. Takže zase je to také, tá Dunajská je taká... Je to také tajomné proste. Pozerám, že čo tam teraz majú do stredu, tak Dimun Herz, Romero, ktorého som videl iba akože pri ihrisku pobehovať. Ja som ho videl, tuším, chvíľu hrať. Vitáliš a Ramadan a máme Vejt, akože zo Šamorína, ale neviem. Ja som videl Romera v Košiciach hrať, bolo to fajn, ale treba zohľadniť, že proste s akým herným plánom tam nastúpili Košice a že on nejako moc preverený nebol v tom zápase. Jasné. Tuším, aj proti Sníne hral, nie?
A Pohári hral. ešte som chcel povedať, že Čermák, akože on keď sa dal dokopy a začal naskakovať, on akože nebol nejaký úplný prepadák. Dával góly. Akože ja by som, nie že úplný prepadák, ja si myslím, že akože mimo tých zdravotných problémov to vôbec nebol Že prepadák. ukázal kvalitu. Že mal tú kvalitu, takže ja som hovorím, že neviem, čo sa tam stalo, ale fakt som v šoku bol z tej. Ešte som chcel pozrieť, že on má 30. jún 2025, ale Káčer má dokonca, že 2026 jún, čiže on má ešte 2,5 roka zmluvu. A takisto, keď vlastne tam sa to hosťovanie zmenilo na prestup, tak on musel mať tiež solidné platové podmienky. A hlavne oni za neho platili, mám taký pocit. Áno. Oni za ňo platili tie Plzne, takže... Ale nechali mu šušťáky, takže všetko je v poriadku. Je tam market value, je tam 600 000, ale nie je udaná čiastka. Tak 600 000 to už nebolo, ale myslím, že oni ho vyplácali tak, ako vyplácali sama Petráša zo Žiliny. Čiže... Nejaké 2-3 kilečka to mohli byť. Si zober aj toto, že ak tá Dunajska funguje, že vyplatíš sama Petráša zo Žiliny, neboli to malé peniaze na brankára a ty privedeš hneď na to druhého brankára, vyplatíš Mira Káčera z Plzne a za pol roka mu povieš, že môže sa pobaliť a ísť. Počúvaj, po ceste som ti to hovoril, že mne to normálne príde, že ja neviem, že či tam je neobmedzený rozpočet, alebo čo. Tam je panika hlavne pri tých bránkároch, keď sa kupoval Popovič. Ale proste si zoberte, že aká je to škoda pre možno takého toho nezainteresovaného diváka, pre tú atraktivitu tej ligy, lebo Slovan robí všetko preto proste, aby nezískal titul. Aby nebol tak odskočený, jak sa od neho očakáva. No. A proste tá Dunajská Trnava, povedzme si na rovinu, že nemá na to financie. No finančne nie. Nemá na to finančne, aby sa tomu Slovanu dorovnala v istých veciach. Ale proste tá Dunajská Streda by to aj mohla robiť. Aj majú brutálnu akadémiu, aj komfort pre fanúšika, aj tam chodí dosť ľudí proste, aj tá atmosféra. Ale potom presne, čo povedal Zvolo, urobia toto, že vyplatia jedného, donesú druhého. Vieš, na čo to bolo dobré to sama Petráša vyplácať? Máš tam Veselinova, mal si tam Ďurakoviča a do toho teda si po prvom kole, či po prvom prišiel, že v druhom chytal. Áno, s Košicami chytal prvýkrát. Po prvom kole vlastne privedieš ďalšieho brankára, za ktorého zaplatili, myslím, 200 000. No. A to je presne, keby sa škrábali proste s pravou rukou na ľavom uchu a... No. Ja to tam pri tom brankárovi to ale chápem, lebo tam musíme povedať, že Dilagori a všetky tie veci, čo sa tam udiali, tak oni spanikárili. Ja. Plus tá situácia v Partizane, že tam vyskočila možnosť Marek, tohto ty hráča. Hovoríš veľmi dobre, ale keby sme sa tu bavili, že to robia 5 rokov koncepčne, že vyskočil Alexander Popovič, tak keby som im takto podal ruku, že urobili ste to výborne. Ty si mesiac pred Popovičovým príchodom vyplatil brankára sama Petráša, dal si mu zmluvu a po dvoch nevydaraných zápasoch, keď si vypadol z tej Európy, tak panika a privedeš ďalšieho brankára, ktorého zaplatíš. No. Je to tak? No. Takže je to podľa mňa obrovská škoda, že tie prostriedky takto vyhadzujú von oknom. Ale keby ste chceli vedieť, aké bude menu na zápase so Skalicou, tak vám to prečítam. Inak ja to idem robiť, takže daj. Vo VIPke. Ale nie. VIP Silver. A ty vieš, aké bude v presku? Však strúdla, pagáčiky. Strúdla, pagáčiky a vodička. Tak. A keď neukážeš rýchle nohy na schodoch, tak sa ti možno ani neujde. Musíš chodiť skôr pred zápasom. Ale tam vlastne nie je ešte nič vtedy. No. Cez polčas bez šance. Aj by som menoval niektorí, ktorí to tam napadajú. Zvolo presne vie. Povedz, kto má najlepší ťah. Chodím tam celkom často. Takže... Najlepší ťah na tácku. Nie. Dobre, poďme do Banskej Bystrice. Ešte počúvate, ale my sme v tej Podbrezovej zabudli tie príchody. Alexa Markoviča napríklad. Alex Markovič a dneska som videl ráno, že aj toho Hidaru že podpísali nakoniec. A ešte by mal prísť jeden krídelník. Citujem tiež Raketa. Neviem, akože v akom zmysle, že či to bude veľké, zaujímavé meno. Pekný bude, vieš, ak pri ženách, to je Raketa. A rieši sa aj slovenský stopér. Respektíve, streďák, hej. Boris Godal. Počkaj, ale streďák je Streďák je Stredopolian, no. Tak slovenský.
Káčer. Káčer, no. Káčer príde. No, ale inak... Koľko sme aj to vôbec neprekvapili. Kačka by nemusel byť zlý hráč A pre... to tu fabulujeme, to nerozoberajme. Marekujeme, fabulujeme. No. Nehovorím, že práve pre Podbrezovu, ale myslím si, že to... Pre hociko. Môže, ale k tomu bude vedieť aj ponúknuť niečo zaujímavé a že vlastne využije to, že bol odstrčený v tej Dunajskej Strede. Vieš, že lepšie možno vyjednávacie podmienky pre ten klub. Vieme. Zrýchlime. Banská Bystrica. To je taký Ružomberok. Poďme ďalej. Robo tam je furt, Uhrinčať odišiel. Áno. Jediná posila vlastne prišiel ten Marquinhos z Osniny, že v príprave sa ukazoval celkom dobre, tak som To zase aj Gimarajš. To aj Arevalo. Že čo to zase vytiahli a sága okolo Roba Polievku. Rozprávali sme sa o tom vlastne už na konci, kde sme hovorili, že konečne teda dostal to miesto a potom sme si tu robili srandu, že Robo Polievka v 38 rokoch prekonal Roberta Semeníka. Najlepší ligový strelec. Povedali, že ho tam už nechcú na konci sezóny, že teda odíde. No a údajne, že ak to skombinujeme, že leto a zima, tak mali na ňo 5 ponúk, ale nie že hosťovanie s prestupom, ale na tvrdý prestup. A tie sumy boli zaujímavé. Ja viem, že sa to hýbalo na úrovni 800 000, čo som mal informáciu. Ja som počul aj vyššie. No ja som počul týchto 800 a tí Korejčania možno asi ponúkali viac. Ale hlavne teda potom bola ešte tá situácia so Slovanom, kde oni takto aj zo Slovana som mal také info, že oni už boli vlastne dohodnutí na tom, že príde na hosťovanie a v lete ho vyplatia, pretože nebudeme sa tu klamať, Slovan nemá teraz peniaze na to, aby priviedol nejaké posily, však sa to aj ukázalo. Ale na druhej strane, aj keď je to z môjho pohľadu trošku sedláctvo, čo tá Banská Bystrica spravila, tak na druhej strane sa tomu až tak nečudujem, keď oni reálne mali ponuky na to, že ho niekto chce kúpiť za 800 000, tak prečo by ho dávali do Slovana na hosťovanie? A prečo by ho vôbec predávali, však si ho nechajú. A za menšie peniaze, no vieš, takže... A ešte môže pomôcť uhrať šestku a aby mali kľuda. A hlavne, čo ešte Zvolo hovoril s tým Japonskom, tak ja som sa vtedy vlastne aj po tom zápase so Žilinou s ním bavil a proste ja som mal zhruba ten pocit, že sa bavíme o tom, že on podľa mňa chce spraviť všetko preto kvôli tomu euru. Ja si myslím, že ak by nebolo teraz euro, tak on aj podľa mňa aj Bystrica by možno na to Japonsku kývli. Keby nebola taká šanca dostať sa tam. Neviem, za mňa Ázia pre Roba úplne hovadina. Naozaj, že strašná kravina. Nehovorím, že by to bolo pre neho dobré, ale z pohľadu možno nejakého zabezpečenia sa myslenie na to, čo po kariére by som to chápal. A len vychádzam z toho, že Robo vlastne hovoril, že boli z neho vtedy úplne nadšení. Oni vlastne videli ten zápas, keď urobil penaltu, keď dal gól a že vlastne oni ho už pomaly ťahali do lietadla zo štadióna. Čiže tam si myslím, že keď ty si hovoril o tých vyšších cenovkách, tak práve oni sú známi tým, že vedia zaplatiť a vedia preplatiť vlastne tie konkurenčné kluby. No ja som počul o viacerých, teda viem viacero mužstiev, ktoré sa o neho zaujímali a táto situácia je taká nešťastná. Tam akože ťažko hovoriť o jednom vinníkovi. Ja si myslím, že tam bolo viacero chýb na viacerých stranách. A Robo teda skončil, nepoviem, že v zlatej, ale v klietke na teraz. A čo mu teraz zostáva, môže ísť teda na najlepšieho strelca momentálne, lebo tak odišiel Ďuriš, odišiel Čavrič, no a za ním je Strelec. 8-gólový David Strelec, 7-gólový Barsegian a 7-gólový Rimarenko. Čiže no je to kravina už. Je no. A v princípe povedal Mišo dobre, že vlastne je to taký druhý Ružomberok. Mm-hmm. A ja som ešte čítal, niekde to bolo napísané, že strašne zúžili káder, že 7 hráčov, ale reálne si chalani, povedzme, že jediný, kto vlastne odišiel Jakub Uhrinčať z ten základnej zostavy. A ďalšia vec je tá, že oni vlastne mali viacero streďákov, Hlinka vie alternovať, alebo teda samozrejme podľa mňa aj Lupták vie alternovať na pozícii stopera. Len si predstav tú priemernú rýchlosť stoperov Banskej Bystrice momentálne. Vieš čo? Oni budú musieť normálne, že na 5-ke stať. No však to budeme tam, kde sme boli minulý rok. Ale vieš čo ešte? Timo Záhumenský také oblúky, že normálne po obežnej dráhe. Vieš čo ešte podľa mňa môžu využiť aj to, že Marian Pišo je vlastne stopera. Môžu, no. Hej. A Migala najrýchlejší z nich. A Migala začne hrávať viac. A máš to. Aj Migala je stoper.
On v tom trojstoperom hrával, takže... Áno, ale akože je krajný obranca, ale hrával v tom trojstoperom. Takže ja si myslím, že Dukla, tam bolo kľúčové, že ostal Robo a mňa by možno neprekvapilo, keby po tých 3 zápasoch, že Banská Bystrica by mala istotu, keby sme ešte nevideli, že Robo sa niekam presunie, lebo aj toto boli alternatívy, že po tých vlastne prvých kolách. Chudák, ale to by bolo veľmi nepríjemné. Sa ti budú zatvárať, to už prestúpíš len do blúdu, lebo už sa ti pozatvárali okna v tých krajinách, kde by to bol nejaký posun. Tu je do 21. u nás februára, aby sme toto ešte špecifikovali. No a ja ešte akože Jakuba Uhrinčaťa chcem vyzdvihnúť do Sparty na teraz Bčka, ale ja si myslím, že on by mohol uspieť. Máme tam ešte jedného Slováka, Goliana, ktorý bol predtým v Žiline a tam aj čo čítam, tak nejaká tá trajektória smerom do Ačka nie je, ale u Kuba si to viem predstaviť. Tak tam Vieš čo, ja skôr čakám, že v tom Bčku Sparty teraz možno za pol roka na seba nejako upozorní a v lete tam príde posun. Ak bude hrať dobre, tak v lete by mohol prísť posun, že bude hrať prvú Českú ligu. Nie v Sparte, ale niekde. Áno. Ale akože v dlhodobom horizonte. Ale čo je podľa mňa dôležité, že si ho vyhľadol Rosický, že sa páčili jemu a oni ho vlastne v tom rozhovore, čo som čítal, prirovnávali aj k nejakej typológii hráča, ktorého hľadali. Neviem, či porovnávali nejakého bývalého stopera Sparty alebo súčasného, ale je dôležité, že oni videli tie parametre, že má tie parametre, už je len teda otázne na ňom, že ako sa tam zhostí s tým Bčkom a že či teda dostane šancu možno ísť aj niekde ďalej potom na to hosťovanie. Tak. Máme málo minút. Takže Trnavo vám zareže potom Duško. Poďme na Žilinu. Dáme to tak svížne, tú Žilinu? Tretí Ružomberok. Poďme na Slovan. Nie, tak tam v tej Žiline to dlho vyzeralo, že oni budú jediným vyzývateľom Slovana v jarnej časti a takto sa to skončilo. Za týždeň sa to skončilo. Za týždeň predali aj kosačku na ten umelý trávnik a... Nie, tak príprava im vyšla, akože vieme, že tí súperi tam neboli ideálni, ale skóre 26 je určite zaujímavé z 5 zápasov. A z tých 6 gólov dostali 4 od Považskej, či s kým to hrali 7-4? S Karvinou. S Karvinou, no. Áno, s Karvinou. Tak ale Karvina má 80 členný káder, čiže tam sa to vie pretočiť. A čo sa týka príchodov... Každých 20 minút iná zostáva. Tak zarezonoval najviac Samoďatko, to sme hovorili, že je súčasť výmeny za Vincenta Chýlu. A Ďatko vraj je uzrozumený s tým, že bude nový Matúš Rusnák, že bude hrať na jeho pozícii, čo akože mne úplne sedí pri ňom. Videl som ho párkrát hrať s takými defenzívnejšími úlohami a no neviem. Uvidíme, no. Ale ja, čo som počul, tak boli spokojní s ním zatiaľ. Musí si zvyknúť na tie defenzívne skôr časti jeho úloh. No a čo sa týka odchodov, tamto je bohatšie, tak začalo sa to tak pozvolné. Rusnák do Baníku, Kopas do Otelosu, tam vieme, že Mišo Šťastný tuším po 8 zápasoch skončil. Tak nejako. A potom už to išlo do guli. Nemčík do Trondheimu, to je za mňa akože dobrý krok. Opäť ale tu máme tie hosťovania s opciou, čo mne sa veľmi nepáči. Hej, a akože Rosenborg je dobrý krok, ale trošku to skreslo, lebo toto už nie je ten Rosenborg, za ktorý hrával Marek Sapara, ten suverén Norskej ligy, že momentálne je to klub zo stredu tabulky, ak sa nemýlim, alebo nejaká spodnej časť, alebo nie, že sú úplne dolu, ale sú dole v tabuľke, nižšie v tom strede, čiže nie je to už ten pravidelný účastník pohárových európskych súťaží. Ale tak to zase ako medzikrok. Ale to nehaním to len, aby si ľudia zase nemysleli, že kokos on ide do Rosenborgu Trondheim. Stále je to veľký norský klub, ale už to nie je to, čo to bývalo. A treba povedať, že zo Škandinávie je blízko napríklad do Českej ligy. No, do Sparty. Do Sparty a do Slávy. A takisto je do Poľska. No. Áno. No a potom prišla bombička, Dávid Juriš do Ascoli, hosťovanie do konca aktuálnej sezóny s opciou. A je to tým, ktorý hrá o záchranu v sérii B. Tak. A ja som akože pozeral s otvorenou úbou, že toto je čo. Asi všetci. Že toto je čo. A to teraz, keď tak fúka, tak to není sranda. Čiže hovorili sme tu o tej nevyspytateľnosti druhej talianskej ligy, takže bodaj by sme sa mýlili a bol by to dobrý krok, upútal by záujem aj väčších klubov a napokon z toho bolo niečo zaujímavé, aj keď pred tými majstrovstvami Európy neviem. No. Toto bude prudká defenzíva v tom Taliansku, že či sa skôr neznechutí, než by sa naladil. Aj smerom do repre som na to zvedavý, teda, že aj keď tam bude to vyťaženie, lebo tak vieme, ako to máme na krídlach v reprezentácii, že
aj ten Dávid Juriš tam je v tej reprezentácii platný člen, takže bol by problém, keby z tých krídel, ktorých aj tak máme málo, nám ešte jeden vypadol tým, že sa samozrejme neprajeme u toho, ale že sa zakopal v druhej talianskej líge. A celkom máme akože čuch na tieto blbé prestupy. Alex Mojžiš, Matej Madleňák, čo tam čaroval v Karvinej, skončil v Baníku a skoro teraz naspäť v Karvinej. A nakoniec v Českých Budějoviciach, kde bude hrať zadarmo. Podľa všetkého. No ale v Žiline vznikla taká zaujímavá situácia, lebo oni hrajú teda na 3 stopérov a momentálne majú 4, pritom Džengue už bol na odchode do Karvinej. To sa teda zrušilo po odchode Nemčíka. A mali by tam prísť, teda riešia hrotového útočníka, pokiaľ vieme, ale tak pravdepodobne to pôjde skôr do nejakého takého prestupu pre budúcnosť. Áno. No a ešte nové zmluvy treba, okrem Davida Ďuriša, predĺžil zmluvu aj Belko s Minárikom a Stojčevským. Ešte, aby sme vyťahli aj Žilinu Afriku, Kingsford Boakie, ktorý hosťoval v AC Milano, pôsobil v AC Milano do 18 rokov, je teraz už v Evertone do 21 rokov, takže aj v tej tretej africkej lige sa dajú pozbierať zaujímaví hráči, než africkej, ale ghanskej. A tak, no Žilinčanov zajtra čaká zápas play-off juniorskej mládežníckej ligy majstrov proti Borussii Dortmund, to budem komentovať na vojo, neviem, či sa teda to už neuskutočnilo, pozerám tak na Miša očkom. O ktorej sa hrá? 16:30. To by sa ešte nemalo uskutočniť pred týmto podcastom. Takže tak, v každom prípade Žilina je v počte odchovancov v najvyšších súťažiach 20, čo sa týka celej Európy. Tam to je naprieč tými najvyššími súťažami. 44 hráčov dokázali uložiť. Ono to trošku skresluje, lebo dosť ich aj v slovenskej lige. Ale sú napríklad pred Arsenalom, Bayernom v tejto štatistike. Super. No, ako si povedal, vlastne aj keď ten Slovan robí všetko možné, nemožné, aby nebol odskočený, tak vidíme, čo robia kluby pod ním. Takže tak. No, čo teda? Slovan. Bol som tam v sobotu na generálke. Poď, povedz. Neprevalcovali to slovinské NK Bravo, čo je teda malý slovinský klub, aj keď v tejto sezóne majú dobré výsledky, ale nie je to Olympia, nie je to Maribor, nie je to Celie, takže bol som celkom sklamaný z toho výkonu ich, že v druhom polčase tam boli šance, ale nedokázali ich popremieňať. Celkom som bol sklamaný z Vlada Vajsa mladšieho, ktorý teda už je fit, aj hral, ale prakticky asi by som veľmi ťažko hľadal situácie, v ktorých urobil dobré riešenie a bavili sme sa vlastne o tom aj s Vladom Pančíkom, že zase sme videli ten Slovan, ktorý sa vlastne spolieha len na to, že dáme loptu Vladovi Vajsovi a on niečo vymyslí. Že zasa to bolo o tom, sme sa tak bavili, že ten Slovan nás, aj my sme to tu hovorili viackrát, že ten Slovan nás bavil na jeseň, že hrali dobre a že sa to rozložilo medzi tú ofenzívnu štvorku, tak teraz to zasa bolo len o tom posunieme to Vladovi nešlo, takže z tohto pohľadu to nebolo bohvie čo zo strany Slovana. Káder vlastne teraz po tej zimnej prestávke sa oslabil. Keď si tak zoberieme, že odišiel im Lukáš Lovat do Turecka. Naverbovali ho. No, do Turecka. A Lukáš Lovat, však to... Nepamätáš si, jak to prezentoval? No. A vlastne odišiel Alexander Čavrič a toto chcem povedať, že nerozumiem úplne tomu, a že ako je možné, že nedokážu predať ani Alexandera Čavriča. Že ho tam posunuli na hosťovanie s opciou, že proste nechápem to, že máš takéhoto hráča, ktorý nedáva gól len v našej lige, však on je jeden z najlepších strelcov v konferenčnej lige. Čiže keď takéhoto hráča nedokážeš predať a zase ho posunieš len na hosťovanie, tak to už je pre mňa celkom flop. No čo mám ja informácie, tak dávalo to zmysel finančne. Takže... Akože financie dostali, ale že aj za to hosťovanie dostali pekné peniaze, ale aj tak mi to príde, že proste... Ale ja si myslím, že on v pohode by sa mohol, ja neviem, nejaký priemerný tým vo francúzskej lige a podobne. Pohode. Ja ti poviem, aké týmy boli v hre a takéto tam neboli. Pafos, Maccabi Haifa, Ferencváros a Šanghaj. Pozor, ale Maccabi Haifa je to, čo sme videli, výborný klub.
Inak ešte sme zabudli len vložím Henryho Ada, pretože v Žiline, pretože ten teda za 500 000 eur má prestúpiť do Maccabi Tel Aviv, čo mám informácie. A môže sa to vyšplhať až na 1 000 000. A čo mám informácie, tak on už je vraj v Izraeli teda. Jaký to je paradox, že on nebol stabilný člen základnej zostavy, tak sa im ho podarí. Preto to je akože majsterštyk, lebo taký 30-minútový hráč to bol, ktorý za tých 30 minút vedel byť rozdielový, ale 500 000 podľa mňa, a môže sa to vyšplať na 1 000 000, čo je výborné. Ono, čo ja viem, tak tam sa riešilo aj Belgicko, ale že vraj Adov agent je taký svojský trošku typ a že ich nasral. Aha. Takže nakoniec sa teda rozhodli pre Izrael. Ale to len tom odskočil, bo sme ho zabudli spomenúť. No a keď sme pri nasieraní, tak pokračuj. Tak teda vieme, čo sa stalo. No, ten prípravný zápas Dynamo Moskva, ja som to vlastne riešil, aj keď som bol v tom Kudy bieži Zajíc ako host. A proste, vieš, príde mi to komické, že niekto povie, že my si za tým stojíme, lebo sme chceli hrať s kvalitným súperom, ale nebudeme o tom nikoho informovať, že sme takýto zápas hrali a nechceme, aby to nikto vedel, že sme takýto zápas hrali. 2 hodiny pred zápasom sú ešte informácie, že ten zápas sa vlastne nehrá, ale on sa vlastne hrá a potom na tajňača sa zverejní zostava. No a proste je to smiešne podľa mňa. Už len ten fakt, vieš, hovoria, že chceli hrať s kvalitným súperom a blá, blá, blá. Už len ten fakt, že proste oni vedeli, že to bude prúser, že s tým Dynamom budú hrať. Preto to neprezentovali nikde a potom tu vlastne porozprávajú, ako oni si stoja za svojím a mediálny lynč a čo ja viem čo. Podobný prípad vlastne ako Julo Hudáček v Kladne, v hokeji, že aj Julo Hudáček vlastne potom písal ten list, že mediálny lynč spôsobil, že on nakoniec teda v Kladne hrať nemohol. Pravda je taká, že v Kladne to spôsobilo to, že fanúšikovia povedali, že nebudú chodiť, keď bude chytať Hudáček, nie mediálny lynč, a to isté vlastne aj Slovan, kde sa oni takto vlastne bavili o tej Slávii Praha, že mediálny lynč spôsobil, že my nebudeme hrať generálku zo Sláviou. No nie, to ste spôsobili vy tým, že ste hrali s Dynamom a Slávia sa rozhodla, že s vami preto nebude hrať. S médiami to nemá nič spoločné. Médiá o tom informovali, ale to je proste rozhodnutie Slávie, nie médií, takže a potom prišlo alibistické vysvetlenie, ukazovanie na príklady, ktoré akože sú úplne iné, lebo tu si oni dobrovoľne vybrali tým, s ktorým chceli hrať prípravný zápas. Akože argument, že boli v oblasti, kde v tom momente prebiehal turnaj záverečný vlastne a nebolo tam veľa tímov na výber. Je tiež taký všelijaký. No, ja som bol až prekvapený, že viacero fanúšikov, ktorí viem, že sú teda zarytí slovanisti od mlada, tak už zlomili palicu po tomto kroku. Že naserali veľa ľudí. Veľmi veľa. No. A čo ma ďalšie prekvapilo? Vlastne ich to stálo Jakuba Hromadu ešte. Áno. Tam kontakt bol, to som si overoval. No a mňa prekvapilo dosť, že v tom zápase nastúpili Gruzínci. Aj mňa. Lebo vieme Južné Osecko a Abcházsko a takisto oni sa aj teda nejako vyjadrovali na podporu Ukrajine pred zápasmi. Vieme, tú fotku si pamätáme. Áno. Na podporu. Ukrajinu mali Kankava s Kašiom. A Kankava dal aj gól v tom zápase. Vladov aj červená karta za reči inak. A však generálny nastúpil v tom zápase. No, takže som zvedavý, ako to vlastne dopadne a ako sa to odrazí na nejakej podpore, lebo počul som, že respektíve videl som viacerých, ktorí teda zlomili už palicu, ako som hovoril, a že ako sa to odrazí na tých zápasoch. Niektorí nechcú prísť na šturm dokonca, že aj napriek tomu, že majú vstupenku, tak neprídu. Tak však na generálke nebol skoro nikto. No, 1200 divákov zahlasí. To tam aj reálne mohlo byť, akože bola zaplnená tá protiláhla tribúna. Takže to tam aj mohlo byť, ale oni, keby hrali na Slávii, je tam 15 000. Sice sme krajina, aká sme, ale istí ľudia si neuvedomujú, v akom meste to hrajú. No, bol to obrovský prešlap. Strelili si do nohy, čo sa týka nejakého PR a vieme, že tých postrelení nebolo málo, tak pekne to... Kto to zosumarizoval? Na Twitteri? Nie, Slovan Inside. Áno. Tam si to môžete pekne pozrieť, že ako teda... ten PR obraz Slovana klesa. No. No a vlastne, čo sa týka kádra, tak za mňa sa vôbec neposilnili, pretože prišiel Rysvanis, ktorý je pre mňa vzhľadom na Slovana tú kvalitu len hráč do šírky kádra.
A teraz ani to nie. A navyše ma teda, ja som dal, že zlomenú kľúčnú kosť, takú som mal prvotnú info, potom teda ma aj opravili, aj som si to ja preveroval potom ešte, že to bola vlastne zlomená lícna kosť, lebo sa zrazil s Jurajom Kuckom v súboji. Takže to ešte dobre obišiel. No. Takže bude hrať s maskou a vlastne keď si pozrieme, kto prišiel, tak prišiel len Gerson Rodriguez, ktorý ale prišiel totálne zanedbaný. Aj to Boris Kytka povedal vlastne po zápase s tým Bravom, že na ňom musia pracovať a makať, a on doslova povedal, že budeme robiť zázraky, aby proste sme z neho niečo mali, pretože ja to vidím tak, že to je posila, ktorá bude posila tak v apríli, máji. No. A vlastne ešte je tam Gvilia, aj na toho som sa pýtal a teda pokračuje v skúške, nepočítajú s ním do Európy, keďže tam už ho napísať nemôžu. Pokračuje v skúške a že rozhodnú sa, oni sa bavili o tom, že oni si ho pamätajú vlastne z Legie Varšava a Vladov aj z reprezentácií ešte a bavili sa o tom, že vtedy bol fantastický, teraz tú výkonnosť až takú nemá ako v tom čase, kedy bol v tej Legii, takže riešia, že čo s ním a teda info bola taká, že zatiaľ ešte teda pokračuje skúška. No a čo sa týka toho Gersona, tak vieme teda, za akým CVčkom prišiel, mal viacero problémov, dokonca so zákonom a ja som ho naschvál sledoval, takú nejakú jeho gestiku v tom zápase a to bolo rozhadzovanie rukami s Filipom Malárikom, s hlavným rozhodcom, tam mal dokonca takú nejakú slovnú výmenu, Lukáš Pavšek ho musel ťahať preč, takže máme tu ďalšieho z kategórie Didier Lamkelze a Seydou Bassouma a bodaj by teda aspoň hral ako ten Souma. Alebo Lamkelze. Tak uvidíme, no, že čo to bude, ale hovorím, no ja počítam, že on bude posílať naozaj až v nadstavbe. Je jedna vec, ktorá možno Slovano slúži k úcti, sme sa bavili o tom aj so Zvolom, že sila, že ako oni dokážu ale s tými v úvodzovkách zlými chlapcami robiť, lebo pamätáte si, za akou vizitkou sem prišiel Barsegian? Však hej. Že podľa mňa ten tréner Weiss, on proste nastolí tam takú... Ale to sa ti nepodarí s každým, pozri sa na Hentyho, vieš. Ale vieš, ak to je, lebo Tigran sa teraz nemôže rozčulovať, lebo si dal vlasy na strely, tak aby mu to chytilo. Počkaj, on ich má nastrelené? Má, jasné. Ale všimli ste si v tom zápase, že mu to nechytilo? CDčko? Práve, že ja som hovoril Zvolovi, že konečne pochopil, že už nemôže nosiť ofino. Ja hovorím, že ak sa bavíme o prestupom období, toto je víťaz v Slovane. Ale teda srandy bokom, tak aj vedenie, teda trénerský tým Slovana nie je spokojné s tým, čo prišlo, respektíve neprišlo. A povedal to Boris Kytka na plné ústa teda po zápase. Aj povedal, že ešte teda sa rozhliadajú po hráčoch, ale už som zvedavý. Hej. No za normálnych okolností by som povedal, že Slovan si brutálne skomplikoval cestu za obhajobou titulu a vznikla obrovská šanca pre týmy pod nimi, ale nie je to tak. Spravili všetko preto. Aby to tak nebolo. Hej, no tak keď už prejdeme plynulo k Trnave, keď nás tlačí čas trošku, tak... Ešte spomeňme menovite, že záujem je o Idžesiho Mecoka z Vyškova a tam zatiaľ teda nepripojil sa k týmu, čo ja mám informácie. A bol tam ešte taký ten kanadský žartík 1,2 milióna za Svetozara Markoviča z Partizanu, ktorý teda nie je v ideálnej finančnej situácii, ale svojho kapitána ktorý má celú hodnotu 2,5, tuším. A ponuky, 5? A ponuky z Talianska, tak to bolo také, že pobavilo. Mne to strašne pripomínalo toho Tommyho Kida, keď ho tam skúsil napadnúť nejaký chlapec, tá historka. Skúsil si, nevyšlo. Poďte na kávu. No a aby sme len nehanili, lebo tak teraz sme prešli plynulo z toho, že sme Slovan chválili v závere jesene do toho, že zase sa tam posralo, čo sa dalo, tak pochválime aspoň za dokrútku s Kucom, lebo podľa mňa to bol najstač a trošku taký pohľad do zákulisia, záťažových perín a zodpovednej prípravy. Mne sa to veľmi páčilo. A bol by som rád, keby sa išlo ešte viac do hĺbky, že mohli by dať normálne nejaký jeho harmonogram alebo niečo. Pod tú perinu, pod vánku. Nočné videnie. Všade. 3 minúty na Trnavu. To stačí, však tiež sa tam toho zase toľko neudialo v tej Trnave. Vlastne trošku sa prečistil káder od niektorých hráčov. Kľúčových hráčov sa im podarilo udržať, lebo však spomínalo sa aj nejaký záujem, že o Kelvina Oforiho, zase sa hovorilo aj o Sebovi Košovi. Takže o Dominikovi Takáčovi sa hovorilo, ktorý teda zostal. Čiže Trnava udržala ten káder pokope, ale tak nejako kozmeticky upravila. Podarilo sa priviesť za mňa celkom zaujímavé krídlo Jahima Barka. Problém je tam trošku v tom, že on nie je zvyknutý na takú intenzitu, ako v akej sa tu hrá a trénuje. On sám hovoril, že tie tréningy mu prídu náročné oproti tomu, čo zažíval vo Švédsku, takže on potrebuje tiež trošku ešte nabrať kondíciu. Nie, že by bol zanedbaný, ale proste nebol zvyknutý na to, čo je tu.
Tomáš Poznár, zaujímavá konkurencia, typologicky iný hráč ako je Marko Ďuričín, čiže ja si myslím, že aj Poznár môže byť celkom zaujímavý hráč. Nečakám, že tu dá na jar 10 gólov, ale na tom hrote útoku je to iná typológia proste, čiže dobré rozšírenie toho kádra v tomto smere. No a Tomislav Krizmanič je vyslovene pokus. Niekdajší veľký talent z Dynama Záhreb, ktorý pôvodne teda, keď som sa o tom bavil, keď prichádzal s vedením, tak mi hovorili, že je to skôr hráč, s ktorým počítajú, takže pol roka, že nech sa ukáže, že asi bude mať tú minutáž najmä v Malženiciach, ale keď na konci prípravy, keď sme sa vlastne s Gašpom bavili, tak hovoril, že ho veľmi zaujalo, že teda zostáva stabilne v Ačku v Spartaku, že Malženice sa zatiaľ nekonajú a taktiež, no uvidíme, hovorím, to je vyslovene pokus, že či nadviaže na tie mládežnícke roky, keď bol chorvátsky reprezentant a hrával v Dyname, tak alebo to bude nejaký flop, ktorý ich veľa stať nebude a v lete ho pošlú preč, takže uvidíme. A tak Guardiol prezdielal storku. Bol výtlak, takže toľko k trnavským príchodom. Ja len doplním, že veľkým pozitívom predĺženie zmluvy s Erikom Danielom, ktorý vieme, že v lete už bol prakticky rozhodnutý, že v Trnave nechce pokračovať, že chce ísť do toho dieru. Predĺžiť zmluvu by mal aj Lukáš Štetina, predĺžiť zmluvu by mal ešte jeden hráč, teraz mi vypadlo, ktorý. Predĺžil tréner. Mišo predĺžil. Čiže je to také konsolidované, no a z toho, čo som sa bavil, tak ja mám pocit, že v lete zase má prísť k nejakej takej obmene, že tí hráči, ktorým tam, je ich tam veľa ešte, ktorým končí zmluva, že vlastne skončia, že už je aj nejaký taký zoznam hráčov, s ktorými už až tak nepočítajú, pokiaľ im nevidie nejako výrazne jarná časť. A v lete prídu zase nejakí ďalší mladí vytipovaní hráči a pozerám, aspoň takto čítam, že možno v lete by už chceli na tú budúcu sezónu byť fakt aspoň sa držať toho Slovana a zabojovať s ním o ten titul, takže takto čítam, že od leta, že teraz taktiež vlastne tá jarná časť bude v nejakom tom režime, že dostaňme sa do Európy, dohrajme to a potom od leta zasa sa bude trošku inak riešiť káder a posilňovať. A teda Mišo Gašparík ešte to písal aj na Twitter, ale teda vyslovene povedal, hoci Andrejovi Ďuričovi nevyšiel teraz zápas v Košiciach, takže vyslovene povedal, že do ňoho jednoducho tie peniaze musia investovať v lete, pretože to sa im vráti niekoľkonásobne tá investícia. No a bude sa meniť socha pred štadiónom Antona Malatinského, lebo Mišo, keď dodrží kontrakt, tak prekoná v počte zápasov práve Tonči Báčiho. Ale toto je tiež také trochu nafúknuté, lebo je to len čo sa týka rokov, ale ja som to niekde aj hovoril v prenosi, ja to máme niekde spísané, myslím, že som to tu aj čítal, že v počtoch zápasov ani zďaleka on tam má nejakých 370 zápasov, tuším, to Báči na lavičke. Takže len to na doplnenie, ale už to je podľa mňa obrovské pozitívum, že na slovenské pomery sa niečo takéto. Tuto to mám, prepáč. Ja len doplním. 16 sezón. No. Ja len doplním, že mne to celkom dáva zmysel, že má to v tej Trnave konečne nejakú hlavu a petu, ako sa to tam rieši, že aj teraz v tom zimnom prestupovom období to nebolo nejaké bezhlavé posilňovanie, že prišli hráči, ktorých Mišo chcel a uvidíme teda, čo v lete. 339 ligových zápasov a nikdy nemal asistentov. OK. Halus celkom. No, hlavne, aby sa na to dalo v Trnave pozerať. Tak. To by sme boli všetci radi. A ja to uzavriem najdôležitejšou informáciou z tohto podcastu. Jan Jao by sa mal v najbližších dňoch objaviť naspäť v Skalici a na jar teda bude súčasťou kádra. Ja tipujem, že príde s takým miernym pivným pupkom a ten jojo test, ktorý má slúbený hneď, ak príde, tak bude vracať, kade sa bude dať. Dá to na Alvejsa. A s týmto krásnym konštatovaním a novými vízami pre Jana Jála sa s vami lúčime. Ďakujeme LV Sport, Pro Agility a Duškovej trpezlivosti a páni, ďakujem aj vám. Sledujte ligu cez víkend a jarnú časť, ktorá sa rozbieha a potom, keď si nájdete čas na pohár, na športe, nikto sa neurazí. A čakajte na merch. Už teraz vám viem povedať, že fantastický šláger z Lipán budem robiť ja. A hej, merch! Čaute. Typovať sme nestihli. Nemáš čo? Nevadí. Počúvaš, dáme do storky. Duško, chcete, dajme si ešte. Tento podcast vám prináša LV Sport a Pro Agility.